Noro, vítaj v jebečku v tomto štúdiu, ktoré podľa mňa dobre poznáš, lebo teda tiež tu nahrávate svoj vlastný podcast. V princípe áno, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Trošku sa to zmenilo, odkedy ja som tu bol naposledy, sú tu minimálne tieto čierne závesy. Plus video. Teda... Plus video. Ale učesal si sa tak, že dobre, dobre. Tak ja som nechcel výrazne znižovať kvalitu tej produkcie. Cením si to, ďakujem. A Noro, teba som pozval ako človeka, ktorý sa z môjho pohľadu veľmi vyzná vo financiách a dlhé roky produkuješ dobré výsledky v tom, čo robíš. A zároveň, z čoho sa celkom teším, že si jeden z tých kritikov Bitcoinu, ktorý má dobré argumenty. Čiže s tebou sa dobre diskutuje na tému Bitcoinu. A ja som tak vravel, že nechcem sem nosiť len ľudí, ktorí teda, že ten Bitcoin ľúbia, ale ktorí majú aj na neho nejaký kritickejší pohľad. A za to ťa cením a vlastne toto by som chcel s tebou aj dneska rozobrať. Teda, že tvoj pohľad na Bitcoin, prečo áno, prečo nie a plus aj to, čomu sa venuje ešte za mňa veľmi zaujímavé. Takže dneska sa do toho spolu pustíme. OK, poďme na to, ja len možno poviem na úvod takú poznámku počiarov, ako tak úplne som si není celkom istý, že prečo si ma pozval, lebo ja tomu Bitcoinu v podstate vôbec nerozumiem, ja len kladiem sprosté otázky a zatiaľ, veľmi dobré. A zatiaľ mi ako nie vždy mi bolo uspokojivo zodpovedané, tak akože skúsme. Podľa mňa, že, a to je challenge, že či sa mi to dneska podarí, a možno nie, a to mi povieš na záver, takže teším sa na to. A tak predtým, než pôjdeme do Bitcoinu, tak rád by som ľuďom predstavil teda, že kto si, čo si, čomu sa venuješ. Ty si pomerne dlhý čas vo svete financií a hlavne teda v obchodovaní akcií a podľa tvojej stránky, Papučový investor, teda už si odišiela aj do finančného dôchodku. Takže povedz nám tú tvoju cestu, ako sa dostal vôbec k financiám a čomu sa dnes venuješ, ako funguje vlastne ten tvoj biznis, ako funguje Papučový investor. Ono je celkom super, lebo ja som si svojho času, keď som začínal roku 2001, tak to bolo ešte takéto proste tradovanie a ja som si o tom napísal aj blog, aby som si pamätal, že čo som vlastne robil, lebo úplne úprimne, keby som si ten blog nenapísal, že čo sa vlastne stalo a prečo sa to stalo. Tak o týždeň nevieš, čo máš robiť. To ani není tak, ono je to tak, že štúdie hovoria a dokazujú, že proste ľudská pamäť je strašne nespoľahlivá. Ty si dokážeš vytvoriť spomienky, ktoré sa v živote nestali, jo. A potom si dokážeš pamätať veci úplne inakšie, ako sa reálne odohrali. Mm-hmm. Že preto je dobré, keď sú nejaké významnejšie situácie, tak si to niekde zaznamenať, alebo aby, ak to chceš minimálne používať mm-hmm. ako nejakú predlohu, alebo ako nejaký vzor, alebo nejakú story, tak je dobré, aby si to nehovoril furt inakšie, ale aby to malo nejakú jednotnú taký ten rámec a kultúru. Že toto ja viem celkom presne, lebo som si to napísal. Dobre. tak ono to je tak, že ja som začínal ako študent ešte v roku 2000, to boli také tie prvé lastovičky, keď prichádzali kapitálové trhy, tak som absolvoval, ako študent som samozrejme mal... Čo si študoval inak? Ja som študoval management na fakulte managementu. Kolega, na pozri, tak to sme rovnako. Nikto není dokonalý. a samozrejme takéto, ako každý študent má veľa času, málo peňazí, tak samozrejme hľadáme spôsoby, ako mať veľa peňazí, ale sa pritom nenarobiť. A ten trading, to bol také jedna z tých, že aha, peniaze prakticky za nič. Rýchli prachy, money for nothing and chicks for free. A vtedy som išiel na také nejaké školenie kvázi predajno, marketingovo vzdelávacie a hneď som si aj otvoril účet. Mm-hmm. A akože long story short, tak za rok som na tom prehajdákal ročný plat. Ja som vtedy robil v spoločnosti PricewaterhouseCoopers, mm-hmm. takže ten plat nebol úplne, že to boli také tie nejaké študentské brigádičky, bol to ako taký regulárny platík, ale v princípe, čo ma to naučilo, je, že ad jedna špekulovanie, mm-hmm. a ad dva začal som si ako keby študovať, že ako sa to dá robiť inakšie. Mm-hmm. A to ma takým postupným štúdiom v roku 2007 som začal po vzore takých tých amerických investičných klubov, vtedy to bolo tak, že keď mal človek relatívne málo peňazí, tak tie poplatky brokerské neboli tak nízke, že by si to mohol dovoliť jednoducho, bolo to mm-hmm. skôr pre takých tých bohačích. Ale keď sme sa dali viacerí dokopy a sme púlovali tie peniaze, dávali ich dokopy, tak sme vedeli si to v podstate dovoliť. Bolo to také ako keby jednoduchšie. Mm-hmm. Tak som dal dokopy pár známych, sme si tak spolu urobili, sme púlovali peniaze a na základe tých vecí, čo som si naštudoval, a to už v podstate bol základ jednej z tých našich stratégií, ktorú máme dodnes, tak sme začali investovať a mm-hmm. potom zvyšok je vlastne história, čiže odtedy sa snažím investovať spôsobom, ktorý som si takto nejakým spôsobom pripravil, správil, vlastne navrhol, mm-hmm. časom vycibril. Chápem. No a dostal som sa v podstate až tam, kde som dneska. V roku 2018 ma oslovil Ďuro Hrbatý z Finaxu, keď ho vlastne zakladal, tak
to už sme mali nejakú komunitu, či nechceme spolupracovať, tak sme sa aj spoluprácu s nimi, to nás zase posunulo niekam trošičku ďalej. No a tá komunita, ktorá začínala, my sme v podstate online sme od roku 2014. OK, ako papučový investor. Ako papučový brand. Investor, ako brand. No to bol papučový investor od začiatku, len to bolo naozaj, že sme sa stretávali vyslovene po obývačkách jedného, druhého, tretieho, štvrtého. A potom ja som to chcel dať von trošičku a tak sme pomaly to fungovalo tak, že ja som pritom ostal, lebo začalo to byť viacej práce a nie len tá zábava, tak ja som pritom ostal a posúval som to ďalej už v podstate sám od toho 2014. A je to tam, kde je to vlastne teraz. K tomu dôchodku finančnému, čo si hovoril. Ono, tak ja som druhú väčšinu peňazí, čo som zarobil, som zarobil podnikaním, nie investovaním. V čom si podnikal? Ja som dlhé roky robil vlastne v IT sfére, mali sme aj s jedným známym firmou, ktorá sa zaoberala vyslovene riadením IT projektov, IT konzultingom. S nej som v roku 2016 vystúpil, ale v princípe, a to možno chcem reiterovať a chcem to zdôrazniť, že takéto bežné investovanie, to není to, na čom človek zbohatne. To investovanie je o tom, že ukladám, možno zhodnocujem a zabezpečujem tie peniaze, ktoré už som si zarobil nejakým iným spôsobom, či už podnikaním, zamestnaním, alebo, alebo dedením, alebo vyženením, alebo čímkoľvek iným. Hej. A čo sa týka toho dôchodku, tak ja veľmi nerad hovorím, že som na dôchodku, lebo v skutočnosti nie som na dôchodku. Dôchodok je to, že človek má peniaze, ktoré pokryjú jeho nejaké náklady pravidelné, neznamená, že teraz sedí a nič nerobí. Ano. Čiže ja predpokladám, že to, čo robím, budem robiť až do konca života, alebo kým budem relatívne schopný a zčulý, ale dôchodok by som tu aktuálne nenazýval. Chápem. Hej. Nie si po plážach, proste aj tak stále pracuješ a edukuješ ľudí práve o investovaní. Ja pláže neľúbim, ja skôr hory, ale áno, presne tak to je. Super. A keď sa ešte trošku vrátim do tej minulosti, keď si teda prehajdákal celý ten plat, čím to bolo? Išiel si do nejakých pákových obchodov, alebo toto bol ten hlavný problém? Tam bolo pár vecí, ako tam boli pákové obchody a teraz ja som vstúpil do nejakých pozícií, lebo som si urobil nejakú analýzu. A tá analýza mi hovorila, že toto je dobre. No a potom sa stalo pár vecí, ktoré človek nemohol predvídať. V podstate to boli nejaké náhodné udalosti, alebo fámy, alebo niečo na čom. Krátkodobé veci. A teraz tak ja som tam mal ako nastavený nejaký stop loss, ja neviem čo. Takže ja som si povedal, keď to padlo, som povedal, to neexistuje, ja tam akože budem ďalej, lebo to stále to funguje. Hej? A stále mi to sedí. A ten takže vás, si posunul si stop loss, hej? Ja som ho v podstate úplne, že akože povedal, nie, akože to nie. A som ešte dokúpil. Hej? A potom, keďže to bolo napakované, ono to išlo po tých troch dňoch tak nízko, až v podstate broker mi povedal, buď tam pridáš peniaze, alebo ti to uzavrem. Takzvaný margin call, nemal som moc čoho, no tak mi to tam uzavreli, vyplachlo mi to účet a potom za dva dni už to bolo naspäť hore. Hej? Lebo tá fundamentálna analýza, ktorú som robil, ona ako keby akože platila. Hej? Tie fakty boli fakty, ale ja som tomu vtedy až tak nerozumel a urobil som to inak, ako som to mal predtým nastavené. Som obišiel ten stop loss, lebo som si povedal, to proste musí ísť. Hej? Tak som ešte dokupoval, no a samozrejme ma to vypláchlo. Takže tam tá message je, že tej sa držím do dneska. Mám nejaké nastavené pravidlá, tak neriešim, čo sa deje na trhu, ja to v podstate urobím. Jasné. Ne? Takže emócie idú bokom, ideš čisto vlastne podľa pravidiel, ako to máš nastavené a nesnažíš sa ich ohýbať. Tie musia ísť bokom. Emócie. Bo ak máš v investovaní, alebo a nebude aj v tradingu, ak máš emócie, tak to je najkračšia cesta smerom... Je to gambling, už nie trading, už to není. Je to tak. OK, to znamená, dostal si sa vlastne k investovaniu. Z toho, čo ja si pamätám, keď sme sa aj prvý raz o tom rozprávali, a myslím, že aj na stránkach to máš uvedené, a si sa inšpiroval vlastne konceptom Magic Formula. Vedel by si o tomto povedať, že o čo vlastne, lebo to znie tak dosť akože ofiderne, že Magic Formula, hej, že čo to je vlastne za nejaká rýchlo knižka, že potom bude zarábať, ale je to celkom podľa mňa zaujímavá vec, tak o tomto nám možno povedz. Hej. Asi v roku 2005-2006 tak nejak to bolo. Jeden z takých tých známejších investorov, Joel Greenblatt, jeden z takých tých top svetových, on je v podstate fund manager Gotham Capital, čo je jedna z takých tých významnejších zase proste asset management spoločností amerických. Prišiel s takou knižkou, a ináč on je človek, ktorý dokázal dlhodobo porážať trh. A prišiel s takou knižkou, ktorá sa volá, že Little Book That Beats the Market.
Mm-hmm. Odtedy to prešlo nejakými reediciami, sa to volá Little Book That Still Beats the Market. Ale v každom prípade tam popísal taký jednoduchý systém, podľa ktorého vieš vyberať investície stále dokola, mm-hmm. a takisto uvedol, prečo funguje a prečo bude fungovať. Tento systém nazval Magic Formula. Nie, mm-hmm. preto, že by tam bolo niečo magic, ale bola tam nejaká formula. Mm-hmm. Tam tá formula je naozaj kľúčová časť toho celého. To je, že máš nejaký vzorec, on poňal dva faktory, alebo dva nejaké parametre, ktoré zobral a podľa toho orenkoval nejaké univerzum akcií a každý mesiac alebo každých x mesiacov vyberal nejaký počet titulov, držal rok, potom predal a tak ďalej. Mm-hmm. Malo to za tým nejaký backtesting. A mňa to nadchlo primárne z dvoch dôvodov. Za prvé, bolo to systém, ktorý nech sa deje čokoľvek, mal si presné pravidlá, mm-hmm. ktoré si vedel nasledovať, či je piatok, sviatok, dážď alebo slnko, je to jedno, nasleduješ to. Zároveň to bolo backtestované a bolo tam predpoklad, že to má nejakú potenciálnu výnosnosť, alebo okay. výnosnosť. Druhý dôvod, prečo ma to fascinovalo, bolo, že to bolo tak jednoduché, že to aj cviečená opica dokáže spraviť. Uh-huh. Teda aj ja, hej, v tej chvíli. A toto sú tie základné veci, ktoré pre mňa sú veľmi dôležité, aj boli. A preto ma to tak nejak chytilo. Čo vlastne Magic Formula nie je nič iné, iba zoberiem univerzum akcií a prilukujem na to nejaké preddefinované filtre, ktoré mám overené uh-huh. niekde v histórii a podľa toho tie spoločnosti vyberiem, presným spôsobom držím a presným spôsobom odpredám. Okay, čiže ten zmysel je vlastne možno nájsť nejaké podhodnotené akcie, tie nakúpiť, držať a potom v nejakom čase podľa nejakých parametrov ich predať. Hej, možno trošičku zoširšia, ja sa ospravedlňujem, že to tak zoširšia, ale v podstate je taká krásna knižka, James P. O'Shaughnessy napísal knižku What Works on Wall Street, čo funguje na Wall Street. Uh-huh. Je to knižka, ktorá má asi 700 stran tabuliek a grafov a je taká, že krásne čítanie na dobrú noc, lebo po troch stranách zaspíš. ale tam presne hovorí, že čo funguje. On berie jednotlivé ako keby parametre, on tomu hovorí faktory, tomu sa hovorí, že faktory, to znamená nejaké kritériá, podľa ktorých dokážeš vybrať nejakú podskupinu. Uh-huh. A tie tri základné faktory, ktoré podľa výskumov pánov Famu a Frencha tvoria až 95% nadvýnosu, sú value, size a momentum. Uh-huh. To znamená, spoločnosti, ktoré sú menšie, zarábajú dlhodobo viacej. Value, spoločnosti, ktoré majú hodnotové charakteristiky, zarábajú dlhodobo viacej ako tie, ktoré sú rastové. A momentum spoločnosti, ktoré v posledných 6 až 12 mesiacov rástli najviac, je pravdepodobnosť, že v najbližších 6 až 12 mesiacoch budú zase najviac rásť. Uh-huh. K tomu sa ešte potom pridal štvrtý faktor, kvalita. A táto Magic Formula je v podstate postavená na dvoch faktoroch. Sú to kvalitné spoločnosti za dobrú cenu, čiže quality a value. Čiže tak to je. A my čo máme, my čo sme pretavili, potom máme aj nejaké ďalšie stratégie, sme na základe toho urobili. My teraz tá naša ako keby najvýnosnejšia aktuálne je nastavená na úrovni, alebo má tri faktory, to znamená size, value a momentum. Uh-huh. Super. To znamená, a toto je to, čo aj v rámci papučového investora akoby učíte vašich členov v rámci komunity, aby sa akože týmto riadili v princípe. Uh-huh, presne tak. My sa, nie že učíme, my sa snažíme ukázať nejaký framework, nejaký rámec, že toto je naozaj stanoviť si pravidla a ísť presne podľa. Uh-huh. To, že sa nám darí, ja to rád hovorím, nie je tým, že by sme boli skvelí investori, bo boli nadpriemerne inteligentní. Uh-huh. Ale je to tým, že máme pravidla a držíme sa ich do bodky. Uh-huh. Chápem, super. OK, ak by ten človek akože chcel nasledovať vaše pravidla, tak sa pravdepodobne pridá k vám do komunity a tam vy ty zdieľate tie pravidla. V princípe áno, uh-huh. ono je to tak, že ono sa tie pravidla, oni nie sú nejak tajné. Uh-huh. Sú relatívne jednoduché, dokáže to urobiť každý. Čo je výhoda tej našej komunity je, že ad jedna, keď človek to robí sám, tak musí si zaplatiť nejaké dáta, lebo nie všetky sú voľne dostupné. Uh-huh. A za druhé nemá to s kým konzultovať, nemá tú komunitu okolo. Čiže tá pridaná uh-huh. hodnota tej našej komunity je primárne o tom, že máš tam niekoho, kto ťa vie tým previesť, máš tam niekoho, na koho sa vieš obrátiť, zároveň už máš prístup k tým dátam, ktoré inak by si musel platiť sám. Chápem. Dobre, a teraz teda poďme do toho Bitcoinu. A kedy sa ty prvý raz s tým stretol, že teda od 2001. vtedy Bitcoin ešte neexistoval, riešil si akcie a zrazu ti niekde pristalo niečo, že tuto, že Bitcoin. Čo bola nejaká tvoja prvá reakcia a kedy sa s tým nejak stretol, ako sa k tomu postavil?
To by som sa musel naozaj zamyslieť a ako sme už povedali, tá pamäť je strašne zlé uložisko, strašne zlé uložisko, nie úplne nemenná. V princípe ja som Bitcoin, alebo na tú vlnu Bitcoinu nenastúpil ešte, alebo ani som ho nezaevidoval v tom 2010, či kedy to 2008-2009, keď to bolo naozaj, že prišlo to málo kto, prvé. To naozaj boli tí šťastní, alebo že už vedeli, čo ide, alebo náhodne tomu venovali čas, takže málo kto sa vtedy k tomu dostal. No. Určite to bolo nie skôr ako v 2014, lebo viem, že keď sme dávali von papučového investora, ešte som o Bitcoine až tak nechyroval. Mm-hmm. A potom som si to nejak tak spätne dohliadal a sme to dohľadával, pozeral som, že no to išlo. Myslím, že to bolo, keď to bolo prvýkrát niekde v médiách, že koľko to vyletelo strašne hore, že to bolo okolo 1000, neviem koľko. 2014, myslím, že on prekonal 1000, to bolo to celkom taký riadny úlet. Tak bolo 2014. Hej. A potom som to pozeral, že však to bolo 10 centov na úvod niekde. A potom všetky tie reči, že no a čo ma tak akože strašne zabávalo, že no keby som vtedy kúpil Bitcoin, tak teraz by som mal toľko, no nie, nemal by si, lebo keby si vtedy kúpil Bitcoin za 10 centov, predáš ho, keď bude dolár, alebo vtedy už 10 násobok, tak presne tak. Nemal by si to teraz, ale potom sú tí, ktorí to niekde mali, zabudli na to, vyhodili harddisky a potom ich chodili po smetiskách hľadať. Hej. Čo to bol taký nejaký môj prvý kontakt s Bitcoinom, bol vyslovene, že aha, to je taký nejaký, že niečo, čo rýchlo vyletelo a je to niečo, čo je digitálne a vôbec som tomu nerozumel. Chápam. Nie, že by to teraz bolo lepšie. Jasné. A bol tvoj pohľad aj na to, že nevidel si tam možno tie parametre, ktoré u teba majú akcie, že ten Bitcoin nemal, alebo že bolo to také, že mal si už kopec roboty v rámci akcií, povedal si, že mám Bitcoin, možno jedného dňa sa na to pozriem. Že čo možno spôsobilo to, že si to tak odložil bokom? Že nevidel si to vôbec ako nejakú hodnotnú záležitosť? Ten prvý bod je, že je to nejaký kus kódu. Takto Bitcoin, alebo vo všeobecnosti blockchain mi dáva väčší zmysel ako Bitcoin, paradoxne. Tomu sa môžeme dostať. Takto blockchain je nejaká technológia, ktorá vie mi niečo zabezpečiť, pokrýva nejakú potrebu, je to v podstate nejaký public record, nejaké kvázi účtovníctvo, ja to tak nejak vnímam. Čiže viem si pozrieť, čo kde nejaký záznam a viem, že je nemenný v čase a viem si odhľadať kedykoľvek, akokoľvek. Nepotrebujem k tomu nejakú centrálnu autoritu. Je to aspoň tak veľmi zjednodušene to ja vnímam. A teraz Bitcoin je nejaká aplikácia toho. Hej, čokoľvek iné je nejaká aplikácia toho. A teraz, ako mi nepríde rozumné investovať do internetu ako technológie, tak do blockchainu ako technológie, ako ja investovať, ako prečo by som to robil? Pre mňa tá filozofia je, nájdem si niečo, ideálne firmu, ktorá túto technológiu vie využiť, vie z nej generovať cash, vie z nej generovať zisk a do tej firmy budem investovať. Hej? Tak rovnako nebudem investovať do, ja neviem, tento bezstupňových prevodoviek, ale budem investovať do firmy, ktorá ich dokáže dať do auta, tie auta predávať. Vymýšľam. Súhlasím. A toto. Čiže vie vytvárať nejaký cash flow, je tam nejaká pridaná hodnota? Pre mňa je investícia za tú firmu. Takže, a to je možno taký rozdiel v tom vnímaní, že čo je investovanie. Toto, k tomu sa chcem dostať, lebo podľa mňa, že čo je skvelé, keď sedíme túto že s inými názormi, takže ujasniť si vôbec nejaké pojmy, že vôbec čo je investícia, čo je investovanie, takže zaujímavé presne, že ako ty vnímaš investovanie. Pre mňa investovanie je nákup niečoho, samozrejme, ono to je nejaký podnik, nejaký endeavor s nejakou mierou rizika, s neistým výsledkom, ale chcem, aby to bolo niečo, čo má nejakú vnútornú hodnotu, čo generuje, keď to vlastním, Môj zisk z investovania nie je závislý od toho, či mi za to niekto v budúcnosti zaplatí viac alebo nie. Lebo to, že urobím nejakú arbitráž, kúpim niečo lacno a predám to draho, to je obchodovanie. Hej? To už v podstate Feničania starí vedeli, kúpili niečo niekde, preplavili sa a potom to predali niekde úplne inde, vymysleli kvôli tomu peniaze, aby uchovávali hodnotu. Ale stále je to vec, že kúpim niečo a predám drahšie, to je obchod. Hej? Musím, ak to nepredám, nemám nič. Hej? Ak sa mi to niekde pokazí, nemám nič. Hej? Musím byť schopný nájsť toho kúpcu. Versus investovanie pre mňa je, že odkladám svoje peniaze do majetku, ktorý mi len tak neleží,
ale naozaj generuje niečo, čo som schopný využiť, aj keď to nepredám. Uh-huh. A v rámci ležania máš čo, že akože v banke, v eurách? V banke, v eurách, napríklad tento peniaze uložené v banke s nulovým úrokom nie je pre mňa investícia, lebo mi to nič mi to negeneruje. Môžem to tam mať do aleluja, mi to stráca na hodnote. Presne tak. Ej? Lebo inflácia. Ale takisto Bitcoin pre mňa nie je investícia. Ani pre mňa. Dostaneme, jasné. Ale ja reagujem na to, že teraz v poslednej dobe počúvam veľmi, že už je to inštitúcia, je to proste trieda aktív, investičná trieda aktív, ktorá už je inštitucionalizovaná, lebo to akceptujú to rôzne banky a neviem čo. Ej? Čo je, tam sa môžeme baviť, že čo je príčina, čo je vlastne dôsledok, ako je to otočené, ale tá pointa je, že pre mňa čokoľvek, čo nemá nejaký vnútorný, čo mi generuje cash flow ideálne, tak není pre mňa investícia. Úplne súhlasím. Potka. V tomto sa úplne zhodneme, pretože aj za mňa, a s týmto sa často stretávam u bitcoinerov, že presne pomenovanie bitcoinu ako investície, a snažím sa tiež im vysvetliť, že bitcoin podľa mňa nie je investícia. Presne preto, ako ty hovoríš, pretože negeneruje žiaden cash flow. Je to presne jak zlato. Ja sa snažím vždy pripodobniť bitcoin versus zlato, že oni majú takmer absolútne sú totožné druhy aktív, ktoré negenerujú žiaden príjem. Ty keď dáš zlato do trezoru a otvoríš ho o rok, tak nebude tam viac zrazu taká kôpka zlata, takého zlatého prachu, to tam nebude. To isté s bitcoinom. Dáš si jeden na nejaký trezor, bude tam jeden aj o rok. A s týmto sa často stretávam, hlavne u kritikov bitcoinu, že bitcoin nemá vnútornú hodnotu. Čo by si napríklad na toto povedal, že bitcoin nemá vnútornú hodnotu? Ja ti potom poviem, jak to ja vidím. V skutočnosti sa necítim dostatočne erodovaný, aby som povedal, či má alebo nemá vnútornú hodnotu. Podľa toho tej klasickej definície vnútornej hodnoty, kde je to nejaká súčasná hodnota budúcich cash flow, má nulovú vnútornú hodnotu. Súhlasím. Tá vnútorná hodnota môže byť, okrem finančnej, môže byť nejaká iná. Tu by som napríklad dal do pozornosti alternatívnu investíciu whisky. To je jediný typ alternatívnej investície, ktorý mi dáva zmysel, lebo keď to nepredám, viem to vypiť. Hej? A zase, nejaká využiteľnosť tej komodity. Ja zase whisky rád. Hej? Mm-hmm. A keď si zoberieme, čo mi napríklad nedáva zmysel kúpiť si obraz a držať ho v trezore, ako obraz si kupujem preto, aby som si ho niekde zavesil a tešil sa z neho. Hej? Takže tým pádom ani obraz nepovažuješ za investíciu v tom pravom slova zmysle. Dobre. Dostávame sa možno k tomu, že nie, hej? Chápem, nie. Chápem. Pretože ja súhlasím. Akože, ak verím, že musí to rásť, tak je to špekulácia na nejaký budúci rast ceny. Mm-hmm. Alebo ak už mám na to kupcu, ktorý to odo mňa kúpi drahšie, tak je to obchod obyčajný. Mm-hmm. Lacno kúpim, draho predám. Áno. Hej? Ale vieš, to je úplne podobné. Tá hodnota umelecká je, či si zavesím na stenu reprodukciu, či je to fotka, alebo sú normálne umelci, ktorí dokážu urobiť geniálnu reprodukciu, nerozpoznáš to. Nasytíš sa z toho rovnako. Áno. Ty ako akoby umelecký, kultúrne sa obohatíš rovnako, či je to reprodukcia alebo realita. Z whisky to tak nefunguje ináč. Určite. Áno, z whisky určite nie. Takže z pančovanej sa nenapíješ tak dobre. Nie, ani keď mi to Fero urobí u seba v Liehovare, tak nie. OK. Nie. Inak k tomu taká anekdotka. Kamarát jeden, bitcoiner, celkom taký svetovo známy, volá sa Tone Vase, tak investoval teraz do spoločnosti, ktorá robí flaše. Normálne, že v štuple máš drevo, ktoré zasahuje až do tej whisky a ty ho odbališ a dáš tú flašu vlastne ďalej zrieť. To znamená, že ono má v sebe akoby to, čo sa deje v sudoch, tak zrazu ty si to vieš urobiť u seba doma na poličke práve vďaka tomu drevu. Máme patentovanú technológiu, a dosť akože začína byť okolo toho dopyt, takže jedného dňa ti donesiem takúto fľašu whisky, ktorá bude taká akože dozretá práve, že si sám vieš nastaviť to zrenie. Takže celkom akože zaujímavá technológia. Ono je celkom akože, keď už to tom rozprávame, je celkom biznis takouto vlastne drevnou štiepkou z tých súdov rôznych, dá sa to kúpiť online, čiže ty si dáš si niečo vypáliť, dokonca sám, potom si kúpiš z tohto, hodíš to tam na 2 týždne, alebo na 6 týždňov. Áno. A necháš si to vylúhovať a potom to iba scedíš. Takže sa to deje, hej, že vieš kúpiť sa to, hej. Wow, to je zaujímavé. Ja som na to e-shopy. Aha. Na Slovensku, neviem, v Čechách určite. Zaujímavé, wow, ok. No poďme sa vrátiť naspäť teda k tej investícii, lebo poďme, že tuto je super debata, hlavne o tých pojmoch, že keď sa vrátim k tej vnútornej hodnote a ty si vrátil, že nie si erudovaný na to, že či Bitcoin má alebo nemá. Môj názor ako bitcoinera je, že Bitcoin nemá vnútornú hodnotu. A toto sa snažím ľuďom vysvetliť. A teraz dostanem sa k tomu, že prečo. Za mňa vnútorná hodnota je presne, ako aj ty si povedal, ten ekonomický termín, ktorý hovorí o aktívach, ktoré majú cash flow. To znamená, je tam dividenda, je tam renta, nehnuteľnosti, dlhopisy a podobne.
kde sa dá vypočítať ten diskontovaný cashflow z budúcnosti. A všetko, čo nemá takúto dividendu alebo cashflow, sa tá vnútorná hodnota nedá vypočítať. Mnoho ľudí a kritikov Bitcoinu a ekonomov teda zamenia si tú vnútornú hodnotu, ktorá má nejaký vzorec, s tým, že či to má vôbec nejakú využiteľnosť. Že oni za vnútornú hodnotu majú, že OK, ale Bitcoin nevieš zjesť, podobne, alebo Bitcoin vieš vypiť, jak tu whisky, že tým pádom nemá vnútornú hodnotu. Tak sa vždy s ľuďmi snažím si ujasniť pojmy, že dohodneme sa, že čo je teda pre nás vnútorná hodnota a potom sa môžeme posunúť ďalej. Takže tuto ja s tebou súhlasím, pretože Bitcoin takisto ako zlato, alebo ani ako ten obraz, nemá sám o sebe vnútornú hodnotu. Nevytvára malé obrážteky, alebo nejaké známky, alebo to zlato, ten prach, alebo Bitcoin nové satoshi. To znamená, celý ten aspekt vnútornej hodnoty tam nevieme vôbec aplikovať. A toto častokrát sa stredávam s tým, že potom ten kritik toho Bitcoinu je taký, že OK, a zrazu sa bavíme už o tých princípoch, že čo je vlastne vnútorná hodnota, alebo čo je nejaká subjektívna hodnota toho Bitcoinu. Je možno rozdiel medzi to, čomu sa hovorí intrinsic value a medzi tým, čomu sa hovorí utility, hej? To sú asi také dva pojmy, neviem, ako by sme to nazvali, vlastne využiteľnosť a vnútorná hodnota. Využiteľnosť, presne tak, presne tak. A tu sa vlastne dosť dotýkame vôbec termínu hodnota, k tomu sa tiež spolu dostaneme. Ja som, keď som študoval na tej fakulte managementu našej, povestnej, tak úprimne ani raz som sa tam nedotkol, alebo sme sa nedotkli v rámci ekonomie, niečoho, čo zasahovalo do nejakej rakúskej školy ekonomie. Mm-hmm. To znamená žiaden Mises, Rothbard, Hayek a podobné veci. A až potom vlastne vďaka Bitcoinu som uvedol, že wow, že existuje nejaká rakúska škola ekonomie. A teraz, ak sme boli práve na Forbes Money Summite spolu, tak boli tam takí dvaja mladí chalani, nejakí 16-roční, už tradovali, už trošku sa hrali s Forexom a akciami. A tak sme sa iba tak bavili niečo, presne sa pýtali, že tá vnútorná hodnota alebo hodnota celkovo. A ja som sa ich pýtal, že chalani, že však poznáte ako rakúsku školu ekonomie? Oni, že to čo, to je niek vo Viedni alebo to v Rakúsku niečo, že po nemecky? Ja, že nie, že to je úplne celá oblasť. Oni, že what? A tiež študovali nejakú ekonómiu. Mm-hmm. Takže za mňa veľmi mi je ľúto, že vlastne tento smer sa vôbec neškolí. On sa reálne študuje Samuelson na týchto, to je tá proste Amerika. Áno, áno. A u nás, že ani sa toho nedotkneme, že čo mne je ľúto, že aspoň ukázať tu študentovi, že je aj takýto smer, ktorý sa pozerá možno kriticky na výdavky štátu, alebo že štát by nemal mať monetárnu politiku v rukách, že je tu aj nejaká opozícia tomu, čo tu dnes máme, že vôbec sa ani o tom nerozpráva, že to je za mňa, že mi je to ľúto. No a keď sa vrátim naspäť, tak práve tá vnútorná hodnota, alebo celková teória hodnoty, vlastne z tej rakúskej školy ekonomie sa opierame o subjektívnu hodnotu. Mm-hmm. A tam vlastne ideme k tej utility. Čiže za mňa takisto Bitcoin nemá vnútornú hodnotu, ale je to ako nástroj, ktorý vie mať využiteľnosť pre mnohých ľudí. A pre toho, pre koho nemá, že nevidí v ňom nejaké použitie, tak tá subjektívna hodnota je nulová, alebo proste je, tam neexistuje pre neho. Hej? Takže vytvára sa, vlastne ten trh sám povie teda, aká tá hodnota by mala byť subjektívna pre ľudí. A toto je podľa mňa to podstatné, že vlastne oddelujeme tú vnútornú hodnotu od tej utility, od tej využiteľnosti. A čiže keď sa na to pozriem, tak možno ako ty vnímaš vôbec ten termín hodnota? Vieš, to ako som hovoril, sú ako keby viacero tých pohľadov. Tá prvá je tá finančná, tá nejaká vnútorná finančná hodnota v tom vyjadrení. Druhá je tá nejaká subjektívna hodnota. Áno. Som veľmi rád, že si tu práve povedal, že tá využiteľnosť dáva tomu hodnotu nejakú. Tak to rovnako ako, ja neviem, vymyslím si rýľ. Pre mňa ako záhradkára môže mať veľmi vysokú hodnotu. Presne. Lebo práve potrebujem poriľovať. No, stojí 25 eur v Hornbachu, tak si ho pôjdem kúpiť. Kokšo, ako je to brutálna hodnota. Áno. Hej? Na strane druhej, pre mňa ako investičného analytika ten rýľ akože fakt ho nepotrebuje. Áno, áno. Takže ja by som za ani cent nedal a nemá pre mňa žiadnu, ani ho nijak neviem využiť. Mm-hmm. Rovnako je príklad s fľašou vody na púšti a tento v akvaparku. Má rovnaká fľaša, rovnaký obsah, akurát cena je, alebo hodnota, ktorú som ochotný za to zaplatiť, je úplne iná. Úplne súhlasím, súhlasím. A čiže veľmi často, alebo z pravidla, rôzne veci majú rôznu hodnotu pre rôznych ľudí. Súhlasím. Hej. Neexistuje nič ako jedna férová hodnota, aj načo sa bavíme aj o tých valuáciách spoločnosti, alebo čohokoľvek. Aj tá valuácia spoločnosti není jedna správna férová hodnota, pre každého je iná, lebo už v tom samotnom vzorci je zahrnutá nejaká diskontná sadzba, ktorá okrem iného zahŕňa aj mnou očakávaný výnos.
A každý ho má nejaký iný. Nejaké presne. Vnímanie rizika, nadvinu, nejakú rizikovú prirážku, každý to má iné. Mm-hmm. Hej, štandardne ľudia používajú, alebo analytici používajú weighted average cost of capital, mm-hmm. hej, čo je, sa dá presne vyrátať, ale pre mňa osobne je to nepostačujúce, mm-hmm. lebo moje vnímanie rizika, moju požadovanú rizikovú prirážku to vôbec nezohľadňuje. Úplne súhlasím. Čo sa týka, ako som teraz povedal, že ten pohľad na hodnotu a aj na ten Bitcoin, mm-hmm. ja osobne pre nemám žiadne využitie mm-hmm. v tejto chvíli. Rozumiem. Dokonca tie premisy, na ktorých je postavený, že čo by mal riešiť, mm-hmm. ja to nevnímam ako problém v tejto chvíli. Aha, chápem. Že je to problém, ktorý nepotrebujem riešiť, je to riešenie na problém, ktorý nevnímam. Presne tak, ja keby som ti predával reel a ty žiješ v paneláku, nemáš záhradu a nemáš si čo reelovať. A nemám ani koho ním ovaliť, hej? Áno, presne tak. A ešte ako zbrán by to mohol mať subjektívnu hodnotu. Ale čo sa mi veľmi páči, a toto sa relatívne málo stretávam s ľuďmi, a ktorí vnímajú hodnotu subjektívne, lebo toto je za mňa, vlastne Karl Menger už koncom teda 19. storočia to priniesol, že počujte, že tak hodnota není úplne presne, že každá vec, že toto má férovú hodnotu 120 eur a pohár má 5 eur, lebo toto je to, čo vlastne Marx sa snažil definovať, že toto je robota nejakého pracovníka a vlastne hodnota toho stolíka má byť presne tá, ktoré ten pracovník dostal. Aho. Všetko naviac je nejaké vykorisťovanie podnikateľom. No a toto bolo akože zmetené zo stola práve Rakúskou školou ekonomie a priniesli práve ten termín subjektívnej hodnoty. Aho. A presne tie dobré príklady, že fľaša vody, iný kontext, iný človek, úplne iná subjektívna hodnota. A toto je plná, že dokým si s človekom toto nedefinujeme, tak je veľmi ťažké sa rozprávať vôbec o tom, ako má Bitcoin subjektívnu hodnotu, keď vôbec nie sme ani zladení na pojmoch. Takže tu sa teším, že sme úplne rovnako v tomto, že vnímame, že pre každého tá hodnota je úplne iná v inom kontexte. Vieš, tu by som spomenul príklad napríklad ten NFTčka. Mm-hmm. Hej, bol, a teraz ja možno si to nie správne pamätám úplne, ale bol typek, ktorý kúpil prvý tweet ako NFTčko prvého tweetu na Jacka Dorseyho, na tento Twittery. Kúpil ho za nejaké strašné peniaze, možno 2 milióny eur alebo koľko. Potom to, a teraz to nemá komu predať, ponúkajú mu za to, ja neviem, pár tisíc. Áno. Hej? A on stále hovorí, že to bola pre neho dobrá investícia. Že by to nijako ako nemenil. Čiže my na to pozeráme z toho finančného vyjadrenia a on možno fakt vníma, že má tú veľkú hodnotu. Akože iba nerozumiem, a to už je potom samostatná kapitola NFTčka, že v čom je iné ten text, že ho mám tuto a mám ako niečom. NFTčko za mňa úplne jeden veľký bullshit, hej, takže ale, k tomu sa to môžeme dostať, ale hej. Čo som chcel povedať je iná vec, že veľmi ťažko priraďovať Bitcoinu nejakú subjektívnu hodnotu, keď ho každý deň porovnávame s nejakou konkrétnou fiat menou. Veľmi dobrý pohľad. Toto je podľa mňa veľmi osvietený pohľad. Pretože my... Ďakujem. Skús to ešte raz opakovať, prepáč. Osvietený, ja ďakujem. Keďže tu máme to svetlo, tak akože, áno. A je to preto, lebo samozrejme, mnoho z nás, bitcoinerov, teda vidí tú budúcnosť, že sa blížime, alebo jedného dňa sa dostaneme k tomu bitcoin štandardu, kedy veľa vecí, alebo väčšina vecí bude aj oceňovaná v bitcoine, že vlastne už nebudeme potrebovať to merítko tých dolárov, eur a podobne. A mnohí kritici hovoria teda, že aj tak cena Bitcoinu je vždy vyjadrovaná v dolároch, eurách a podobne, hej. Samozrejme, my potrebujeme nejakú mierku na hodnotu, hej. Zlato, predtým, než sme mali nejaké bežné peniaze, tak jednoducho to samotné zlato bolo tou mierkou, hej, že koľko váhy zlata, či my sme mali nejakú váhu, nejaké gramy a práve, ja neviem, pytel alebo nejaké vrece ryže bolo x gramov toho zlata, toho samotného elementu, hej. A potom už samozrejme prišli nejaké štátne peniaze, čiže už to meritko je zrazu také, ktoré sa vie dokonca naťahovať, lebo raz štát vytlačí viac peňazí, takže je také gumené pravítko. A teda k tej hodnote Bitcoinu súhlasím s tým, že ak nemáš problém, tak Bitcoin ako riešenie je pre teba zbytočný. Hej. Takže, a toto je to, čo sa snažím ľudí pýtať, a aj teba sa to budem akože pýtať, že čo by si povedal, alebo že možno, že v ktorých krajinách a v ktorých kontextoch má pre tých ľudí Bitcoin zmysel a kde ho vidíš dneska? Ak pre teba nie je to úplne fair. Dobre, ja by som možno sa vrátil o krok naspäť a povedal by som možno, že nie Bitcoin, ale povedal by som možno by som povedal blockchain ako taký. Mm-hmm. Hej? Lebo blockchain je vhodný tam, kde potrebujem niečo overiť, potvrdiť a není tam centrálna autorita. Vymyslím si. Budem kontrovať, aby sme to dostali na úroveň blockchain. Verím, že sa niečo aj naučíš z tohto. Aj, že ďakujem. No. Blockchain vlastne nevznikol s Bitcoinom, neviem, či si vedel. Blockchain... On je starší. Áno. Blockchain vlastne už v 70. rokoch vlastne z Torneta, jeden pán akože priniesol blockchain a on zistil, že kurník šopa, že ako ja zabezpečím, že by nevzniklo viacero verzií
Jasné. Tohto blockchainu, tejto databázy. A to je to, čo vlastne roky, rokuce nemalo aplikáciu a potom prišiel Satoshi, ktorý spojil blockchain ako nejakú databázovú štruktúru s práve s tým ťažením, to je to, čo zabezpečuje, že máme len jednu alternatívu, jednu históriu, ktorú, na ktorej sa všetci zhodneme, s inými ďalšími elementami decentralizácie a to je vlastne vznik toho Bitcoinu. Takže keď ľudia oddelujú, že blockchain od Bitcoinu, tak blockchain je vlastne sám o sebe len niečo ako Excel, ktorý je dosť nešikovný, nejaká databázová štruktúra a vieš urobiť rôzne kópie toho Excelu. Čiže ty musíš tam priniesť nejaký element, ktorý zabezpečí, aby sme sa všetci decentralizovane zhodli na, že toto je tá správna história. Jasné. A tomu to chápem a tá pointa, kde ja to vidím, je tá absencia centrálnej autority, ktorá to potrebuje overiť. Mm-hmm. A v tom vidíš ten benefit? V tom vidím benefit toho. Okay. Príklad. Hej. Som africký roľník, ktorý si potrebuje poistiť pole. Mm-hmm. Hej, proti mne. Ja som ako stredoslovák, takže stále niekedy mekčím. Ale to je v poriadku. V každom prípade tam nie je, ako na to, aby som si išiel podpísať niekde zmluvu, musím cestovať 600 kilometrov do, ja neviem, nejakého mesta, aj tam som si neni istý, nemám na to priestor, ale ak vieme niekde niečo tam komunálne na tých svojich tlačítkových telefónoch niečo spracovať a bude to overené a že tú poistku mám, tak som v suchu, hej? Čiže nemusím žiadať centrálnu autoritu, poisťovňa mi to potvrdila, overím si tú poistnú zmluvu no, vlastne tam nejako lokálne, hej? A je to niekde zapísané v tom blockchaine a už mám dôkaz. Hej? To mi ako príde ako taká jedna základná ako na prvú. Hej? Problém je tam, že napríklad veľa bolo okolo 2017-2018, boli také buzzwordy, že dajme do blockchainu kataster nehnuteľnosti, medical records, hej, že nejaké zdravotné záznamy a podobne, lenže ty vlastne sa vždy vrátiš k tomu, že vždy tam je nejaká centrálna autorita, ktorá tam tie záznamy musí vložiť. Jasné. A oni od toho majú kľúče od miešačky. Toto bol ten problém, kedy potom ľudia si uvedomia, keď sa na to pozreli, že počkaj, ale ten blockchain tam vlastne vôbec nedáva zmysel, lebo on pôsobí veľmi decentralizovane a že nikto ho nevie ohnúť, ale aj tak ten samotný záznam do toho blockchainu musí dať nejaká centrálna autorita, ktorá sa môže pomýliť. Ale nemusí. Nemusí. Ty môžeš do blockchainu dať záznam, keď spíšeš kúpno-predajnú zmluvu o nehnuteľnosti tu na Sferkom, spíšeme zmluvu a dáme to rovno do katastra. No, počkaj, do katastra alebo kam? Kataster bude na blockchaine, hej, a my to zapíšeme, lebo je to decentralizované a tie zápisy tam budú v tom blockchaine, sa budú kumulovať pod tými transakciami, ktoré budú ľudia vykonávať. Hej. Áno, avšak tam je dôležité, že do akého blockchainu. Pretože keď to vložíš do Bitcoin, čo sa dá, hej, Bitcoin dneska slúži ako databáza, kde vieš vložiť nejakú informáciu, nie len peňažnú, tak práve ten mining zabezpečuje, že tá informácia je nemenná. Že na to, aby si ju zmenil, musel by si ovládnuť viac ako polovicu siete výpočtovej tých minerov, čo je dneska už reálne nemožné a prakticky, kdežto pri mnohých menších blockchainoch ty vieš zmeniť transakčnú históriu. Takže tuto vlastne chcem iba povedať, že není blockchain ako blockchain, záleží o tom, že čo chráni zmenu histórie tých transakcií. A to je vlastne kľúčové. Že dneska akože Ethereum tiež funguje ako relatívne veľký blockchain s veľa validátormi, takže aj do neho sa vkladá akože dosť veľa informácií, ale malé blockchainy, malé kryptomeny, ktoré nemajú tú výpočtovú silu takú veľkú, tak mnohokrát boli reverznuté a ľudia akoby oklamali rôzne burzy o tieto kryptomeny, lebo poslali tam, povedzme, Verge, taký príklad ti dám. Mm-hmm. A poslali nejakých pár miliónov vo Verge na burzu, na pozadí si ho ťažili, a teda mali väčšiu výpočtovú kapacitu ako polka z tej siete a na burze vymenili tento Verge za Bitcoin. Bitcoin si vrátili naspäť a čo potom urobili, takzvaný 51% attack, alebo takzvaný double spend. Čiže oni vlastne vrátili históriu späť pred to, než urobili tú transakciu a ten Virgin zostal na peňaženke a ten Bitcoin tiež. Mm-hmm. Čiže tá burza zrazu nemala ani Bitcoin, ani Verge. A toto je vlastne problém pri tých blockchainoch s malou tou výpočetnou kapacitou za nimi. Takže na to pozor, že není blockchain ako blockchain, iba to chcem k tomu povedať. To je, pozri sa, ako toto už ide nad rámec môjho ponorenia sa v situácii, ja, to je v poriadku. Že budem, ako som asi nútený akceptovať to, čo mi hovoríš, nemám proti tomu žiaden ani len názor. V pohode, ak nájdeš kontradikciu, kľudne mi potom napíš, opravíme. Nie, v pohodičke. Čiže keď sa ma pýta, že vieš, ja ako laik, Bitcoin som naozaj vnímal ako ekvivalent nejakého store of value, také nejaké digitálne zlato. Ani nie ako menu, ale ako nejaké digitálne zlato. To je asi takéto najbližšie, k čomu mi to bolo. Čomu mi to bolo, s výnimkou tou, že keď o 30 rokov pritiahneme zlatý asteroid na obežnú drahu, budeme ho ťažiť, tak tá ako
tá vlastne obmedzenosť zásob zlata bude porušená. Súhlasím. Ale pri Bitcoine to tak není. Čiže... Pán to dobre vnímaš ako laik, akože na to, že koľko si mal Bitcoinu, podľa mňa máš veľmi dobrý prehľad, že čo ten Bitcoin vlastne je. Ako nemám, lebo ty si teraz spomenul, že Bitcoin nie je iba ako mena, dá sa do toho zapísať aj čokoľvek iné. Napríklad to som nevedel. Tak sa teším, že sme ťa edukovali. Že Bitcoin je v podstate databáza nejaká, ktorá môže mať nie iba to finančné, alebo proste monetárne, alebo ako to mám nazvať, využitie. To je to, čo mňa tiež fascinovalo pri Bitcoine, že Bitcoin je vlastne dnes najbezpečnejšia databáza na uloženie nejakej informácie. A to môže byť textová informácia prevažne. Už tam ukladajú aj tie obrázky, čiže nejaké bity, bajty vizuálneho charakteru. Ale existuje veľmi dobrá stránka, inak môžeš sa na to pozrieť, volá sa Open Timestamps. Mm-hmm. A urobil to jeden Bitcoiner pred mnohými rokmi a je to vlastne spôsob, ako vložiť súbor, povedzme PDF-ko, zmluvu napríklad, alebo zmluva o tom poistení, do Bitcoinu. Nemusíš za to platiť, lebo oni to do transakcie akoby zahešujú viacero súborov, oni za to zaplatia to fíčko. A ty potom si presne vieš pozrieť, že v bloku XY, ktorý nastal v tento deň, tu bol vyťažený, tak je tam vlastne tento tvoj hash toho súboru a ty vieš dokázať v budúcnosti, že tento dokument už som mal v čase XY, lebo už je ten jeho hash v tomto konkrétnom bloku. Nedá sa to zmeniť, že nevieš to vymazať odtiaľ. A keby niekto v budúcnosti tvrdil, že počkaj, nie, to je môj dokument, alebo že to ja som urobil tento patent, hej, ja som si ho dal patentovať, nie ty, a ty mu povieš, dobre, a keď si ho dal patentovať, no v čase XY dokáž to, a on, ja neviem, príde s nejakou pečiatkou a ty povieš, pozri sa, tento dokument, keď sa pozrie do tohto bloku v Bitcoine, on už existoval tu a ja som ho tam vložil a viem dokázať, že ja som ho tam vložil. A toto je celkom tá sila toho Bitcoinu. Znovu budem veriť tomu, čo hovorím. Môžeš si to overiť, všetko. Téza Bitcoinu, že don't trust, verify. Všetko, čo ti poviem, kľudne si môžeš overiť a môžeš ma challengeovať. Ale je to zaujímavé, vravím, open timestamps, pozri si, mm-hmm. a vieš tam čokoľvek vložiť. Dokonca niektorí ľudia tam dávajú a nápisy o tom, že sa zobrali, to znamená, akože ich manželstvo je ukotvené v Bitcoine a vedia tým pádom sa pozrieť, že presne toto sme sa zobrali a niekto to vie verifikovať. To je také krátkozraké, lebo viem si predstaviť kopec prípadov, kedy by som to rád rozporoval. Kápem. Ale je to ako zaujímavý spôsob, ako overiť, že dokument existoval už v čase XY. Takže áno, aj Bitcoin je na takéto niečo využiteľný už dnes. A už je vlastne od začiatku. Ináč teraz myslím, že sa na to používajú properties v tom danom súbore, že kedy bol vytvorený nejakým... Myslíš, čo v nejakom PDF-ku? V čomkoľvek, hej. Ako toto vieš ohnúť, toto vieš zmeniť samozrejme. Hej, že ten Bitcoin vlastne nevieš ofajčiť, nevieš proste zmeniť tú históriu transakcií. To je tá ako jeho obrovská sila. Ako, ja chápem, ja chápem, čo hovoríš a chápem, že ten celý ekosystém, že je veľmi robustný, že je nemenný a dokonca získava na popularite každým dňom. Tak ja ako podnikateľ, alebo sa snažím si o sebe myslieť, že som praktický človek, tak mám tendenciu na veľkosť problému nájsť adekvátne riešenie. Mm-hmm. A zároveň problémy, ktoré, ak by sa mi vyskytli, že pravdepodobnosť je 0,001, neviem čo, tak do toho nebudem investovať ťažké milióny, aby som vyriešil toto dané riziko. Nebudeš kúpovať 1000 rílov, keď potrebuješ jednu záhradku porílovať. Hej, čo chcem povedať je, a to súvisí s tým, že čo ja vnímam ako problém, ktorý by Bitcoin potenciálne mohol riešiť. Mm-hmm. Napríklad, nevnímam ako problém to, že by som sa že šanca, že sa budem s niekým rozporovať o tom, čo bolo skôr, či bolo alebo nebolo, pri všetkých tých dátových záznamoch a komunikácii, ktorú mám archivovanú a všetkým, ktorú pri tých bežných nástrojoch, šanca, že by som potreboval nevyvrátiteľný dôkaz, ktorý je práve v Bitcoine niekde zavidovaný, je tak strašne malá, že kvôli tomu nepotrebujem meniť celý ekosystém, v ktorom funguje. Súhlasím. Hej. To je ten nemonetárny aspekt Bitcoinu, ktorý je maličký, veľmi maličký. Hej, tento analogický prístup k mojim peniazom. Mm-hmm. Hej, tak mne napríklad nevadí, že centrálna banka môže vytlačiť peniaze. Fakt? Mne to zásadne mi to nevadí. Ako, chápem, akožto človek, čo má ekonomické vzdelanie, chápem dôsledky, a chápem, aké sú argumenty pre, aké sú argumenty proti, chápem dokonca, čo hovorí Ďuro Karpiš, že? Akože veľmi dobre a chlap má pravdu v strašnej veľkej väčšine vecí, ktoré hovorí. Ale tá pointa je, že okay, máme tu nejakú ekonomiku, ktorá je nejako nastavená, tá ekonomika je momentálne inflačná. Mm-hmm. A to je nejaké nastavenie ľudí. Vieš?
Tak ľudia chcú zarábať, chcú si budovať majetok a chcú mať stále viac, viac, viac a viac a sledovať, ako im to rastie. Mm-hmm. V protiklade s deflačnou menou napríklad, alebo s nejakým deflačným prostredím, kde ono tá inflácia aj tak bude fungovať, akože ceny sa môžu zvyšovať, aj keď máme obmedzený zásobu peňazí, hej, tam je to iba dané od nejakého dopytu a ponuky. Aj tam to tak bude platiť. Mm-hmm. Ale ja keď to veľmi zjednoduším, hej, tak ako ľudia chcú mať, proste firmu tvorím, alebo proste zarábam preto, aby som mal viac, aby som si budoval majetok. Áno. Príklad. Som firma, teraz sa ako zamýšľam nahlas, hej, som firma, ktorá vyrába nejaký produkt X, vyrábam ho tento 10 kúsov, pretože mám práve 10 klientov a za to dostávam 10 nech bitcoinov. Hej. Mm-hmm. A každému z tých svojich zamestnancov dávam nejakú výplatu, každý nech dostáva rok. Mm-hmm. Teraz tento populácia mojich klientov sa zvýši o jedného, ja vyrobím viacej, hej, ale nedokážem za to dostať viac ako 10 bitcoinov, lebo je ten zdroj je vlastne obmedzený, tá zásoba je obmedzená. Ale to by znamenalo, že príde zákazník, ktorý ak už chce od teba kupovať, on musí mať niekde odniekiaľ peniaze. Teraz ty hovoríš vlastne, že človek chce kupovať, ale nemá už ďalší peniaz. Príklad, hej. Príklad je taký, že sme veľmi malý ekosystém, máme mm-hmm. dokopy 10 bitcoinov v ekosystéme a každý mesiac si ty kúpiš odo mňa toto za 10, ja od teba kúpim toto za 10, hej. A to je celá zásoba. Teraz vyslovene uvažuješ ide... vlastne, že nikto si nešetrí, všetci všetko míňajú. A vlastne uvažujem o tom, že keď chcem zdvihnúť ľuďom mzdy, tak mm-hmm. nemôžem, pretože už viacej není v peňazí. Mm-hmm. Nemôžem. Aktuálne ľudia žiadajú proste rast miest. A žiadajú ho nielen preto, že rastú ceny, žiadajú ho aj preto, že sa chcú mať lepšie a lepšie. A teraz kam smerujeme, iba posledné, mm-hmm. kam smerujeme to, že človek není nastavený podľa mňa na vnímanie, že mám síce rovnako peňazí, ale to je v poriadku, lebo ceny mi mierne klesajú. Mm-hmm. To je ako veľmi subjektívna alebo zaujímavá úvaha. Koncom vlastne 19. storočia to bolo, bola vlastne sa zažila také, že the great deflation. Mm-hmm. A tým spúšťačom vlastne tejto fázy, to trvalo zhruba 10-20 rokov, tak práve boli inovácie. Vtedy mm-hmm. Rozvoj železníc, nejaká metalurgia, čo tam ešte bolo, elektrifikácia, hej, a telegraf a tak ďalej, tak vlastne čo inovácie spôsobili, že začali klesať nominálne mzdy zároveň. Hej, aj ceny, ale aj nominálne mzdy. Ale ľudia vo finále, HDPčko výrazne narastlo a takisto reálne mzdy narastli. To znamená, to, čo si s tou nominálnou mzdou, povedzme, že dostával si $1,000, nech, a zrazu rok na to si už dostali iba $900. Prečo? Lebo vlastne ceny klesali tým výrobcom, boli vďaka inováciám schopní konkurovať si znižovaním cien, lebo ich efektivita narastla, tým pádom mohli znižiť cenu a tým pádom nemali toľko peňazí na vyplácanie zamestnancov, ale tí akceptovali nižšie mzdy, lebo tá mzda im kúpila reálne väčší nákupný košík. Takže čo sa dialo, že tie reálne mzdy reálne rástli a darilo sa tým ľuďom. Ja to bolo počas zlatého štandardu. Ale tá otázka je, že či tie ceny klesli, že preto išli ceny dole, že preto išli mzdy dole, lebo aj ceny klesali, alebo ceny klesali preto, že ľudia mali menej peňazí, nemohli si toľko dovoliť, tak prirodzene ceny museli ísť nižšie. Z toho, čo viem, sú to akoby také spojené nádoby, že jedno opäť je druhé, druhé opäť prvé. Ale na to chcem ma povedať, lebo mnoho krát sa stretávam s tým, že deflácia je taký veľký strašiak. A súhlasím s tým, že deflácia, ktorá je práve tlačená tým dopytom, že teraz je kríza, ľudia si šetria, odkladajú, proste predávajú nejaké aktíva, držia cash a nevedia, čo bude, hej? Aj teraz hrozia tu rôzne útoky a Blízky východ je bombový v úvodzovkách, bohužiaľ. Tak mnoho ľudí proste z tých trhov vyťahuje tie peniaze a čakajú, čo bude. To vlastne zastavuje nejaký spending, čiže mm-hmm. klesá ten agregátny dopyt, jak sme sa učili na fakulte managementu. Čo vlastne spôsobuje a práve možno tú zlú defláciu, ktorá je vlastne nie tlačená inováciami a zvýšením ponuky, ale práve že znížením dopytu. A toto je podľa mňa tá zlá deflácia, ktorá nepomáha ľuďom a rozvoju. Ale potom vlastne tá opačná deflácia, alebo zažívame defláciu pri harddisku, cena za gigabajt úložiska, cena za rýchlosť prenosovú internetu a tak ďalej. To všetko vlastne žije v deflácii od 90. rokov a darí sa nám lepšie v tomto. Áno, ale nie. No, tak pretože ty síce, áno, cena za nejaký gigabajt storage ide nižšie a nižšie, mm-hmm. a zároveň potrebuješ stále viac a viacej storage, aby si vedel efektívne fungovať. Hej, kedysi
na mesiac zmanateli z 512 kilobajtami rámky. Áno, áno. Hej, teraz skúsi dať 512 kilobajtov rámky do počítača. Jasné. Hej, pokiaľ nemáš 16 giga, tak ani nevieš urobiť základné. A myslíš, že to súvisí s infláciou ekonomickou, alebo s čím to súvisí? Nie, len s pokrokom ľudským. Nie, to súvisí s pokrokom, ale to súvisí to s tým, že stále platíš podľa mňa rovnako, alebo rovnaké percento platíš svojich výdavkov na IT, platíš za storage, ako si platil predtým možno, len si dneska kúpiš nie takú malú časť, ale kúpiš si takú veľkú časť. Čiže ono to vždy treba vnímať v kontexte. Hej? Ale my tu asi nevyriešime to, že aká bude ekonomika, alebo či bude hentaká, alebo onaká. To je, tak teraz som videl jednu ako diskusiu, kde bola diskusia o tom, že či globalizácia áno, alebo globalizácia nie. Mm-hmm. Hej? A boli tam asi traja, prvý hovoril, jasné, globalizácia áno, a to sú dôvody, druhý, globalizácia nie, alebo to sú a tretí na to, tak pozera, chlapi, o čom vy tu nadiskutujete. Mm. Ako, proste za prvé, globalizácia bude. A za druhé, jediné, čo môžeme urobiť, je sa na to nejako pripraviť. Baviť sa o tom, ako sa na to pripraviť. Čiže to, či sa bavíme, že či Bitcoin áno alebo nie, ako ja... Myslíš, že tu bude s nami o 20-30 rokov? Tak neviem povedať, čo bude o 20-30 rokov, hej, to by som si... fakt by som si nedovolil, ale... Ja, že máš tú kryštálovú guľu do keľu. Ale, ani ty nie. Ale ak ten trend, ktorý máme aktuálne, bude pokračovať, že ľudia si to adoptujú čím viacej a prijímajú to za... No svoje, a možno nielen Bitcoin, ale všeobecne kryptomeny, je úplne jedno z akého dôvodu, tak predpokladám, že v nejakej podobe to bude tu aj o 30 rokov. Možno to bude celosvetový menový systém, a možno to bude iba zberateľská rarita. V tejto chvíli neviem povedať. Ale určite to tu bude, lebo tí ľudia na to tak rýchlo nezabudnú. Mám tu Bitcoin z 2013, predám ho za... Áno, trhová hodnota plus 10%, hej, lebo zberateľský kus. Hej, ale keď sa ešte, možno sa ešte vráťme, hej, my sa bavíme o tom, že tá nejaká subjektívna hodnota toho celého versus to, že to porovnávame s niečím, hej, s nejakým dolárom, alebo s nejakým USD a podobne, s nejakým eurom a podobne. Keď sa na to pozrieme, to je také zaujímavé, lebo ak bereme Bitcoin ako menu, tak aktuálne napríklad žijem v euro. Je mi úplne jedno, aký je aktuálny kurz eura voči doláru. Akože úplne mi je jedno. Presne, lebo tak. Ja si za tie svoje 2 eurá stále kúpim tú kávu, nech je kurz taký alebo onaký. Ak toto je podľa mňa taký ten prístup, že keď už si ten Bitcoin niekde zbieram, nechcem povedať, že investujem, zbieram si ho niekde, tak akože ty si paradoxne, alebo nie paradoxne, ty si jeden z tých, ktorým akože rozumiem najlepšie a pritom hovoríš, že Bitcoin nie je investícia. Ja tomu rozumiem a asi s tebou najviac súhlasím a to si tak najbližšie tomu môjmu rozmýšľaniu. Je to niečo, čo ak veríš tomu, že o x rokov bude tu iba Bitcoin, tak nič nedáva väčší zmysel, ako sa tým Bitcoinom zásobiť. Rovnako ako keď verím, že tu o rok bude vojna, tak mi dáva zmysel urobiť si kryt so zásobami jedla a pitia a liekov. A mimochodom, to som nikoho nevidel robiť, alebo veľmi málo tých takzvaných prepistov. Preperov, áno, áno. Preperov. Čiže my stále vnímame Bitcoin alebo kryptomeny vo vzťahu k nejakému fiatu. A ja si myslím, že pokiaľ sa od toho neodtrhneme, tak to bude stále špekulatívne aktívum. Súhlasím s tebou a zároveň, keď školím v zahraničí, či už Honduras alebo inde, tak dávam taký príklad vlastne tým ľuďom, ktorí to nezažili, hlavne napríklad v Amerike, oni mali dolár od nepamäti. Ale my sme si tu prešli práve tou menovou reformou zo slovenských korún na eurá. Možno sám si dobre pamätáš, kedy to bolo, 2008-2009, čo sme prešli? 2008, koniec roka, 2009, začiatok roka. Tak, ten prelom. A ja na sebe si pamätám, že ešte asi rok, dva som všetko násobil 30-tými, aby som si povedal, v mojej hlave bolo totiž to meritko slovenských korún. A keď niečo bolo v januári 2009 stalo 20 eur, tak ja som nevedel, tá 20 pre mňa nič nereprezentovala. To je, keby ti poviem teraz, že niečo stojí 1500 guaraní paraguajských. Ty netuží, aký je kurz guaraní versus euro. Keby som ti povedal, že pivo stojí 1500 guaraní, tak nevieš, či je lacné, alebo či je drahé. Lebo v tom nežijem. Presne tak, lebo v tom nežijem. Čiže my sme sa vlastne stretli s menou, ktorá teraz je euro 20, čo ja viem, dám krát 30, OK, je to nejakých XY korún, 600 a zrazu, že toto je príliš drahé, alebo toto je celkom lacné. A vtedy my až vlastne mali sme dlhé roky, alebo ešte rok, dva, tri, a starší ľudia možno dlhšie, mierku slovenských korún. A toto hovorím ľuďom, že ak jedného dňa ten Bitcoin uspeje
A súhlasím s tebou v tom, že Bitcoin podľa mňa buď sa stane globálnym merítkom hodnoty za tých desiatky rokov, alebo zomrie. Hej? A zomrie vtedy, ak ľudia v ňom neuvidia hodnotu. Ak ľuďom nebude slúžiť ako nástroj. Hej? Že ak to bude zlý nástroj, ak nebude riešiť problém, ktorý okolí bude, alebo ktorý ľudia budú cítiť, tak ten nástroj nikto nebude využívať. Ak bude riešiť dobre tie problémy, tak podľa mňa uspeje násobne, než je to dnes. A jedného dňa sa nám môže stať, že pôjdeš do toho obchodu a niečo bude stáť, káva bude stáť 58 satoshi. Ale ty už vtedy budeš premýšľať v satoshi, čo je tá jednotka bitcoinu, lebo už budeš vedieť, že moja mzda je 3500 satoshi, alebo 10 000 satoshi dostávam mesačnú mzdu. A už si to budeš vlastne porovnávať s ostatnou ekonomikou, s tvojou výplatou, z toho, čo ťa stojí benzín a tak ďalej. A to je to, čo si aj hovoril, že teba nezaujíma euro versus dolár, teba zaujíma euro a ty myslíš v eurách, ty máš mierku euro. To je presne, keď vieme, že toto je 1 cm, toto je 30 cm je pravítko. A keď ti poviem, že ja neviem, a tento stolík, alebo stolík, čo ti chcem kúpiť domov, je 8 metrov dlhý, tak ty si povieš, ale ja ho nemám kam dať, lebo vieš v hlave, čo je 8 metrov. Lenže keby ti poviem, že to je 8 janových lakťov, tak ty nevieš, či janov lakeť je taký, taký, alebo taký. Čiže jedného dňa sa nám kľudne môže stať, to bola čisto kultúrna vec, ktorú my sme si zažili ako Slováci, že naučíme sa myslieť v satoši a v bitcoine a nebudeme musieť prerátavať jedného dňa do toho fiatu. No dobre, a čo sa podľa teba musí stať, aby naozaj ten bitcoin sa stal takýmto, akože tou prvou a základnou menou alebo tým vlastne ekosystémom? Vieš, čo sa podľa mňa musí stať? A musia vzniknúť, a deje sa to po svete, takzvané circular economy, cirkulárne ekonomiky, kde ľudia zarábajú bitcoin, míňajú bitcoin, zarábajú, míňajú. To sa snažíme robiť aj v Hondurase, že my vlastne výplaty našim zamestnancom dávame len v bitcoine. Ale pozor, zatiaľ je to fixované na dolár. To znamená, oni majú dolárovú mzdu, ale je vyplatená v bitcoine. To je taký prvý krok. Ideálny prípad by bol, že tvoja mesačná mzda je 1 000 000 satoshi a čo potom, to je také zaujímavé paradox, že sa začne diať, že ako náhle bitcoin by sa zhodnocoval, tak ja ako zamestnávateľ vlastne sa snažím znižovať tú mzdu, lebo zrazu mňa to stojí viac ten zamestnanec. No jasné. Takže mení sa dynamika toho, nie že zamestnanec ide lobovať za vyššiu mzdu, ale zamestnávateľ ide lobovať k zamestnancovi, že počuj, potrebujem ti znižiť mzdu, a zamestnanec povie, nie, idem k Jožovi robiť, lebo ten mi zaplatí tiež 1 000 000 satoshi. Takže toto je tiež nejak zaujímavá dynamika, čo by sa podľa mňa diala. No ešte bude druhý aspekt, kde on povie, no dobre, tak ja najprv musím ísť za svojím pekárom, nech mi zniží cenu chleba. Áno, presne tak, presne tak. Čiže bolo by to akoby taká otočená, to je práve tá potenciálna deflácia, než to, čo sa deje dneska. No a čo by sa muselo diať? Ja si myslím, že začne to tým, že už dneska je kopec ľudí, no kopec je relatívne ponímanie, sú to možno stovky, tisícky ľudí, ktorí si povedali, že oni už budú príjmať za svoje služby len Bitcoin. Uh-huh. Čiže oni si povedali, OK, z tých všetkých fóriem peňazí, pre mňa osobne Bitcoin je to najlepšie. Chcem byť vyplacený len v Bitcoine. A niektorí z nich robia takú dobrú službu alebo produkt, že tí ľudia nájdu cestu, ako si Bitcoin získať a potom im zaplatiť. Príkladom z nášho regiónu je napríklad Pavel Lupták, čo robí Liberation Travel. Uh-huh. Pomáha vlastne Slovákom, Čechom, poznáš. A vybaviť si paraguajský trvalý pobyt. On má ceny, alebo on má vlastne možnosť platiť mu len v Bitcoine. A mnoho ľudí hromžilo, že čo pre Boha, tu ja musím ti zaplatiť XY a musím teraz zistiť, ako kúpiť Bitcoin. Áno, bohužiaľ, ak chceš moju službu, musíš zadovážiť si Bitcoin. Prvým krokom k tomu je, že niektorí ľudia začnú príjmať len Bitcoin a tým, že oni ho príjmajú, tak zrazu je im veľmi ľahko ho aj míňať, je im to ľahšie, než zamieňať ho za nejaké eura. To je napríklad aj môj prípad, tým, že moja mzda je už zhruba 2 roky len v Bitcoine. A zrazu ten môj mindset sa zmenil v to, že pre mňa je oveľa ľahšie ísť do obchodu a platiť Bitcoinom priamo, aj keď stále je to denominované v eurách, než teraz, OK, kde ten Bitcoin zamením, s kým sa dohodnem, atď. Čiže inými slovami, ty v podstate akceptuješ kurzové riziko. Áno. A ideš. Čiže je to ako keby ja neviem, slovenský obchodník povedal, ja budem brať iba v dolároch, presne a je tak. Mi jedno, aký je aktuálny kurz. Presne akceptujem, tak. Berem na seba menové riziko. Presne tak. A pre mňa tým, že Bitcoin sú tie najlepšie peniaze na uloženie dlhodobej hodnoty, pre mňa to je skôr také, že poistenie voči aktuálnym rozhodnutiam bank a politikov, to je pre mňa Bitcoin. Sporenie a poistenie. Není to investícia. A tak chcem si odkladať, že v Bitcoine, a zaujímavý paradox sa deje vtedy, keď ty príjmaš Bitcoin a zároveň ním platíš, lebo ty máš nejaký štandardný zamestnanec, má nejaký mesačný ten cyklus. Jasne. Dostane výplatu, platí, dostane výplatu a platí. A teraz ty, keď pravidelne napríklad, nech dvakrát do mesiaca dostaneš výplatu v Bitcoine a zároveň ním platíš,
tak tebe sa tie kurzové rozdiely začnú celkom vyrovnávať a prestane ťa vôbec trápiť nejaký kurzový pohyb, lebo ty keď máš povedzme na dolárov, na euro fixovanú mzdu. S týmto nesúhlasím. Akože, áno, v dlhodobom horizonte to, ten celkový dopad kurzových rozdielov bude minimálny. Ale krátkodobo dokáže byť veľmi výrazný. Čiže vymyslím si, že ja splácam hypotéku a splácam ju v eurách. Áno. Ale dostávam plat, dostávam v bitcoinoch, satoši, v čomkoľvek. Áno, ale denominovaný na eurá. Ako keby, že povedzme no, tisícku mesačne, no, ale v bitcoine. No, áno. A okay. Akože, tak to funguje. Ale ako náhle ja začnem brať iba v bitcoine, že budem brať, ja neviem, milión satoši bez ohľadu na to, koľko je kurz eura, tak ja sa mi kľudne môže stať, že stačiť. Jedného dňa mám prebytok a druhýkrát mi to nestačí. Súhlasím. Pardon, a pre mňa ako zamestnanca je kľúčová stabilita príjmu. A ak ju nemám, no tak mám problém. Súhlasím. Preto to je podľa mňa jeden z takých stoperov bitcoinu v tej adopcii, je, že málo ľudí dnes si vieš predstaviť, ktorí si budú mať väčšinu svojho majetku v bitcoine, lebo stále je to volatilné aktívum. Vieš si predstaviť, že by v 2008 povedalo Slovensko, že no dobre, tak sa dohodníme, že kto bude chcieť, môžeme už platiť aj eurom. Kto chce, môže, a kto chce, môže akceptovať euro, dohodnite sa. Tak myslíš si, že by tá adopcia prebehla, alebo by ľudia ostali skôr pri tých slovenských korunách? Ostali by pri slovenských korunách. Dobre. Čiže inými slovami, takto ja si myslím, že Adina, takto Bitcoin môže byť trošičku iná vec, lebo má to veľa nadšencov, euro nemalo toľko nadšencov, ako, lebo za Bitcoinom je, nazvem až možno fanatické hnutie niekedy. Je tam mnoho fanatikov, s tým súhlasím. Ale čiže možno to má trošičku taký väčší drive, ako malo euro, ale ja osobne zastávam názor, že bez nejakej autority, ktorá povie, odteraz urobíme cutover a odteraz iba Bitcoin, tak to stále, alebo veľmi dlho, to bude iba doménou nejakej skupiny ľudí. Potom Ale ani nechcel, aby sa toto stalo úprimne. Že nechcel by som, aby nejaká krajina, že toto napríklad preto ja kritizujem Salvador, že mne sa nepáčilo, že oni povedali, že musíte prijímať Bitcoin. Za mňa je to veľmi autokratické riešenie veci a našťastie z toho cúvli potom, že ak sa vám nedá, nemusíte, lebo prvotný návrh, keď sme to čítali, bolo, že každý musí prijímať Bitcoin. Za mňa je to úplný no-go, aj pre mňa ako bitcoinera je to proste veľmi škaredé nanútenie. Ja som skôr fanúšikom takého toho akoby evolučného prístupu, že používajte, napríklad mne sa páči to, čo je v Paname, že neexistuje tam tzv. Legal tender. Nie, u nás je legal tender, zákonná mena euro. Áno. A každá faktúra musí byť vystavená v eurách. To, či príjmeš Bitcoin, je tvoja vec, dá sa to, ale faktúra musí byť eurová. Ale v Paname, takisto aj v Prospere, tam, kde máme akadémiu v Hondurase, neexistuje legal tender, to znamená, my keď sa dvaja dohodneme, že si to vytredujeme v ríloch alebo v jablkách, je to úplne na nás. V čom platíš dane? V Bitcoine. V čom platí, v čom príjma štát dane? V čomkoľvek? Prospera? Či kto? Si hovoril, že v rámci Panamy to je? Že áno. Tam nie je legal tender. V Paname nie je legal tender. Dobre. V akej mene Panama vyberá dane? Myslím, že prevažne doláre. Prevažne doláre. Myslím, že je úplne jedno, v akom to zaplatíme. Je úplne jedno. Takto, dane, ak sa nemýlim, musia byť dolár, alebo neviem, či majú tú svoju. Aha, takže sme doma. Čiže stále tam je nejaká preferovaná mena. Áno. Čiže ak sa budeme o štáte a teraz oddelíme, že štát a ľudia medzi sebou, lebo legal tender hovorí o tom, že aj voči štátu musíš platiť, napríklad my musíme platiť dane v eurách, ale zároveň aj medzi nami dve faktúry, keď prebehnú, tak musia byť v eurách. No dobre, ale Paname, my si môžeme tradovať v čomkoľvek. Hej, ale také tie úplne praktikality. Hej, ja mám účtovníctvo nejaké, ty máš nejaké účtovníctvo, ja si účtujem v dolár, alebo ja si účtujem v pesos, ty si účtuješ v bitcoine a dane platíme v dolároch, lebo musíme. Hej. A teraz, ako vypočítaš, akú máš daňovú povinnosť? Na základe čoho? Kedy to budeš prevázať na doláre? Až na konci? Alebo priebežne? Ako? Hej? To by byť na tebe ako na biznis. Napríklad v Prospere, dám ti príklad reálny, v Prospere ty sa môže rozhodnúť ako firma, že celé tvoje účtovníctvo bude v bitcoine. Čiže ty zrazu, to je prvá jurisdikcia na svete, ktorá to umožňuje, ty môžeš vlastne celú firmu postaviť na bitcoine, ale je tam to riziko, že ty keď prijímaš bitcoin, tak na konci dňa zaplatíš v bitcoine viac hodnoty, ak Bitcoin narastol, než keby si to mal denominované v dolároch. Nie, jasné. Vieš, ono to je tak. Hej. Keby to bol iba pohľad toho človeka, ktorý sa rozhoduje, či Bitcoin, alebo euro, alebo hento, tak je to easy. Ako náhle mám okolo celý ekosystém ľudí, ktorý ten má hentaké, ten má onaké a každý si potrebuje plánovať niečo, tak ten práve tie rozdiely
robia plánovanie o to náročnejšie. Súhlasím. Ďalšia vec, ak existuje štát, ktorý má vybrať niečo na daniach, lebo má nejaký budget, má nejaký rozpočet a tiež si ho potrebuje plánovať, tak on síce si môže povedať, že takáto bude sadzba dania, ale nevie z čoho a nevie si naplánovať ani tie príjmy kvôli službám štátu. Čiže tá otázka je, ako není tak veľmi jednoduchá, že my sa rozhodneme a budeme, má to veľa ďalekosiahlých dôsledkov, akože nie som si istý, či sme tak ďaleko ako ľudstvo, že máme všetko toto domyslené do detailov a že sme s tým uzrozumení a bude to fungovať. Nemyslím si, že to máme domyslené a podľa mňa sa to aj nedá domysliť, lebo to je presne ako hovorí, že to je toľko mechaník a toľko moving parts tých pohyblivých častí, že to sa ani nedá úplne domyslieť a toto, ak ten Bitcoin jedného dňa, že bude preferovaná mena, tak podľa mňa sa to stane takými drobnými postupnými zmenami, lebo ja si myslím, že kompatibilita štátu a výberu daní s Bitcoin štandardom je veľmi ťažko zladiteľná. To si osobne myslím. Práve kvôli tomu, že v tom Bitcoine, keď my si budeme tradovať, tak štát ani poriadne nevie, koľko sa mení, my to vieme veľmi jednoducho zakryť a tak ďalej, čiže pre nich ten daňový výber je zrazu extrémne náročný, čo žiaden štát nechce, hej? Ak to nebude nejaký subscription model, jak v Prospere, že platíš ročne fíčko za to, že tam máš biznis a tak ďalej. Jasné. Čiže s túto s tebou súhlasím a za mňa je taký zaujímavý príklad to, čo sa dialo napríklad so zlatom počas 5000 rokov. Že zlato sa stalo za tých 5000 rokov tými preferovanými globálnymi peniazmi a keď sa pozrieš na tú históriu, tak čo sa dialo je zaujímavé, že aj civilizácie, ktoré navzájom za tie stovky rokov nemali šancu spolu komunikovať, tak to zlato mali ako preferované peniaze. No samozrejme, pretože je to pekné, blíži sa to aj a chemicky stále. Presne tak. Chemická stálosť, vzácnosť, nebolo to niekde, kopneš do zeme a zrazu hruda zlata. A toto je to, čo vlastne sa snažím ľuďom vysvetliť. Vždy, keď učím Bitcoin, tak učím najskôr históriu peňazí. Mm-hmm. A vysvetľujem na zlate. Presne to, že prečo sa zlato stalo tými najlepšími peniazmi. Hej, to nebolo nakázané niekým na začiatku, že musíte používať zlato. Ľudia to v tých interakciách a ten network efekt spôsobil, že ten preferoval zlato aj ten, oni spolu obchodovali, zrazu tento videl, že kurník šopa, ja si sporím v rýbách a v ťavách, ale tá mi zdochne, čiže môj majetok... No jasné, výmenný obchod už fungovať nemohol. Presne tak, výmenný nemohol a teraz v čom budeš ukladať hodnotu? No v niečom, čo je, ako si povedal, chemicky, fyzikálne stabilné a čo je reálne málo, čo nevieš len tak vytvoriť zo vzduchu. Musí to byť prenositeľné. A prenositeľné, presne. Čiže je nejakých 6 vlastností zlata, alebo teda peňazí, deliteľnosť, prenositeľnosť, hej, a tak ďalej. A zlato ich najlepšie spĺňalo. A to je práve za mňa zaujímavé, že niečo podobné sa vie stať s tým Bitcoinom, aj keď samozrejme ako civilizácia sme ďalej a sú tu síly, ktoré nesúhlasia úplne s tým, aby Bitcoin akože pokračoval alebo bol vo väčšou adoptovaný. Ale ak by to malo nastať, tak plná to nastane práve takto pomaličky, postupne, že ľudia budú medzi sebou interagovať, že už len v Bitcoine, nejaké menšie komunity a toto potom potenciálne vie rásť a rozširovať sa. Nejaké štáty si uvedomia, jak Salvador, že kurník šopa tých bitcoinerov už nie je tak málo, že už ich je nejakých 100 miliónov, tak urobme u nás toto ako legal tender, prinesú kapitál, prídu k nám žiť a deje sa to. U nich ten turizmus narastol, odkedy prijali bitcoin, o 30%. Čiže oni vlastne jednak kupujú jeden bitcoin denne, ako vláda, od za 2 roky, 3 roky stabilne a plus veľa bitcoinerov tam prišlo, bo si povedali, aha, tak tu nám rozumejú, tu nás chcú a zrazu prinesli svoj kapitál, svoje rodiny a tak ďalej. A toto je to, čo si myslím, že niektoré malé štáty, ktoré nemajú až tak čo stratiť a ktoré nie sú až tak na ten IMF napojený, na Medzinárodný menový fond, tak si povedia, skúsme to s tým Bitcoin a možno ľudia prídu, ale nie. Takže toto si myslím, že to, ako sa to bude diať, ale takisto mám kryštoľovú guľu a ten trh sa rozhodne ísť úplne iným spôsobom, takže to je, uvidíme. To je primárne dôvod, prečo školíš primárne v Paname, Hondurase a tých krajinách a nie napríklad v Nemecku, Francúzsku alebo Veľkej Británii. Vidím tam oveľa väčší, a toto sa dostane k tej hodnote. A tam ten reel, vidím, že ho potrebujú. Mm-hmm. Lebo tam naozaj sú prípady napríklad v tom Hondurase. Banky ľuďom reálne zobrali peniaze. Mm-hmm. Dám iba taký príklad, že Banco Atlantida bola jedna z nich. A jedného dňa normé ľuďom pomizli peniaze z účtov. Začali sa sťažovať, čo sa deje, banka to nejak ututlala. Zároveň 2008 to bolo, myslím, ak bola banková kríza, čo sa stalo v Hondurase, že centrálna banka bol na ňu normálne spáchaný, nie že atentát, ale proste bol tam protest, ľudia hádzali flašky proste, že mal bordel. Centrálna banka povedala, že zatvárame a tým, že tie komerčné banky nemali zrazu partnera na nejaký clearing, tak oni tiež zavreli na pár dní.
A keď sa to obnovilo po niekoľkých dňoch, to mi vravili lokálni podnikatelia, že prevažne politici, ich rodina a tak ďalej, úvery, čo mali, zrazu zmizli. Zrazu boli vymazané, tuto niekomu zrazu úver zmizol a tak ďalej. A toto je vlastne to, čo ľudia, že majú normálne, sú nasraní doslova, že ako je fragilný, ako je ľahko obiditeľný ten systém bankový, ako im vedia ľahko zmiznúť peniaze a práve tam oni vnímajú, že ty kokšo, tak ten Bitcoin, keď tým, že ho nemôže nikto kontrolovať, že to pre nás môže mať zmysel. A tam to vidím v týchto krajinách ako oveľa užitočnejší nástroj, ako v tých krajinách nášho prvého sveta, kde banky tu máme na každom rohu, ponúkajú nám úvery. A regulované sú jak svinia. Áno, aj keď prelezú tady aj tak kopec pod vodou, už neviem, či si počul, že v Danskej banke jedna pobočka prepravila 250 miliónov dolárov pre ruských sankcionovaných ľudí. Čiže aj cez ten centralizovaný keď systém niekto, to vie prejsť. Keď niekto chce, tak akože reálne spraví škodu, nech je to akokoľvek regulované. Nikdy vždycky je, sú preventívne opatrenia vždycky zaostávajú za tými, ktorí chcú robiť zle. Hej. S tým ako nejako nepolemizujem. Súhlasím. Hej. Tá otázka je, že ako často sa to deje a či je to štandard a či naozaj treba... To je to, čo ja dávam tú otázku ako úplne regulérnu. Ja to tak ako nevnímam, že je to taký problém, aby som to potreboval riešiť a už vôbec nie je Bitcoinom. Čo je ešte jedna vec možno, a to je, to veľmi súvisí aj s tou hodnotou peňazí, a to je, lebo keď to zoberieme veľmi, veľmi zjednodušene, tak akože sila meny voči iným menám je daná nejakou silou ekonomiky a vlastne výškou úrokových sadzieb v tej danej ekonomike. Keď sa bavíme o výške úrokových sadzieb, samozrejme, keď je vyššia, tak je po tej mene vyšší dopyt, lebo vyššia úroková sadzba, hej, a tým pádom ide hore kurz. Tá pointa je, že keď máme o nejaké úrokové sadzby, tak sa bavíme aj o nejakých úveroch, pôžičkách a podobne. Mm-hmm. A to mi není úplne jasné, lebo my sme sa už o tom bavili. My sme sa už o tom bavili a chcem to spomenúť aj tu. Štandardne úvery fungujú preto a fungujú dobre, lebo ja keď si zoberiem úver, tak v budúcnosti zaplatím v podstate v reálnej hodnote menej, lebo budúca hodnota peňazí je nižšia ako súčasná hodnota peňazí v inflačnej ekonomike. Hej? Alebo v akej, aj keby bola stabilná, hej, tak je to nejaké odopreté, nejaké delayed gratification. Áno, áno. To je vlastne mechanika aj za nehnuteľnosťami, že prečo sa dobre dá napakovať na hypotéka. Lebo reálne ja splácam menej, tá tisícka o rok, čo zaplatím, je menšia tisícka ako dneska, keby som mal zaplatiť. Súhlasím. Tá pointa je, že keď mám nejakú deflačnú menu, tak ja v podstate budúce splátky sú pre mňa drahšie, ako keby som to zaplatil teraz. Je to tak. Tak ako je to s trhom úverov, keď máme deflačnú menu? A teraz nehovoríme, že bolo to aj zlato, že bola, lebo zlata ešte bolo, hej, a keď ja som to počul aj tak podané, že keď vlastne skončil zlatý štandard, bolo to primárne preto, lebo už nebolo dosť zlata. Hej? Áno, ale nebol dosť zlata na čo? To je tá druhá otázka. Na financovanie vojny vo Vietname, prevažne. Akože... Chápem. Hej. Čiže tá ona pointa je, že aj Bitcoin raz dôjde, kým dôjde tam, že bude celý vyťažený, tak asi OK, hej, stále máme kam rásť, stále tam môže byť nejaká inflácia dokonca, hej, ale keď už máme ten objem zafixovaný, tak už tá inflácia, ona stále môže existovať. Hej. Keď si zoberieme zlato, hej, mimochodom zlato v časoch, kedy by to malo plniť tú inflačnú úlohu, tak ju neplní. Hej. Zoberme si príklad, tiež tento hypotetický, je vojna, neviem čo, zoberiem si len zlato a teraz chcem si kúpiť chlieb a sú dva chleby, máme iba jedného pekára, sú dva chleby a sme na to piati. Tak bude nie, že takýto malý kúsok zlata bude stať ten chlieb, nie, bude stať väčší kúsok zlata, daj mi ho, hneď inflácia. Hej. Ale tá otázka moja je, že naozaj, že ako budú fungovať úvery v takejto deflačnej ekonomike, kde budúca hodnota bude vyššia ako súčasná. Súhlasím. Máš aj nejaký nápad, čo si myslíš, že by sa dialo? Nie, ešte som do takej miery som nad tým nerozmýšľal, hej, lebo je to také myšlienkové cvičenie, ktoré som ešte necítil zásadnú potrebu robiť. Ale je to zaujímavé myšlienkové cvičenie. Hej. Ja ti dám nejaký môj pohľad, ako to ja vidím, ale tak či tak chcem iba povedať, že nemám kryštálovú guľu a trh to nejak aj tak urobí podľa seba, ale čo je podľa mňa, čo by sa dialo? Tým, že bude cena peňazí vyššia, to znamená jednak vyššie úrokové sadzby, pretože keď si budeš chcieť požičať... Počkej, prečo bude cena peňazí vyššia? Som toho názoru, alebo teda aj ekonomika nám ukazuje, že ak by sa nechali úrokové sadzby, lebo teraz ty vravíš, že úrokové sadzby asi kontroluje vláda alebo centrálna banka. Ja hovorím o tom, že by sme úrokové sadzby nechali na voľnom trhu. To znamená, že by tie inštitúcie, ktoré požičiavajú,
by si určovali trhovo úrokové sázby, takisto, jak sa určuje trhovo cena iPhoneov, aut a podobne chleba, mm-hmm. tak prečo by sme mali držať vlastne opraty, to je to, čo centrálna banka a vláda chce robiť, pretože to je veľmi silný nástroj, hej, emisia peňazí a nastavenie úrokových sadzieb, ale ja z mojej libertariánskej filozofie som presvedčený o tom, že trh by sa lepšie samoreguloval, keby cena peňazí, alebo teda úrokové sadzieby boli nastavené na voľný trh. To znamená, a keby to tak bolo, tak sú oveľa vyššie. Nie sú tak lacné peniaze. Hej, to je jedna vec. A keď ideme teraz k tej deflačnej mene. Tým, že by si sedel pri deflácii, keby sedíš na tých istých, ja neviem, na tom jednom bitcoine, tak je ti lepšie, povedzme, že jeho deflácia bude 4% alebo 5% ročne. Čiže ty, keby si sedel na tom bitcoine, tak o rok ti kúpi o 5% viac, mm-hmm. tvoj nákupný košík narastie o 5%. A ak ty by si chcel do nejakého biznisu alebo do nejakého, chceš urobiť nejaký obchod a na to využiť ten jeden bitcoin, tak by si to urobil len vtedy, keď si presvedčený o tom, že ti zarobí ten projekt 5 a viac percent. Všetko pod 5% je pre teba lepšie sedieť na zadku. No ešte musíš úrok zohľadniť. Že tvoj reálny úrok mm-hmm. bude, alebo keď máme inflačnú ekonomiku, tak tvoj reálny úrok je úroková sadzba minus inflácia. Mm-hmm. Hej? Čiže ty môžeš mať dokonca záporný úrok, áno. ak je inflácia vyššia, ako je tvoj aktuálny úrok. Tuto budeš mať úrok. Čo to bude sčítavať? Čo to bude sčítavať? Presne tak. Že ty reálne potrebuješ nech je tých, ja neviem, 5% deflácia, mm-hmm. plus dostaneš na to hovoriť, že budú vyššie úrokové sadzby, tak tým pádom čo sa udeje, že iba projekty, ktoré majú výrazne vyššiu ako pridanú je súčasná hodnotu. Pridanú hodnotu alebo mieru výnosnosti, budú fungovať a budú financované úverovo. To si myslím. Zároveň ešte čo vieš robiť a čo sa dneska deje? Aj to zaujímavé. Podľa mňa by to v tej deflačnej ekonomike, by sme sa fakt pozreli, že Bitcoin úspel jedného dňa, tak čo sa dneska deje, že ľudia zakladajú Bitcoin, sú aj na Slovensku, alebo v Československu máme projekt Firefish, ktorý ti umožňuje, že vložíš tam Bitcoin, nech dáme modelový príklad, jeden Bitcoin, ktorý dneska stojí povedzme 60 tisíc. Voči nemu si požičiaš, čiže tak hypotéka kolateralizovaná Bitcoinom a nie nehnuteľnosťou. Čiže voči tomu jednému Bitcoinu si požičiaš 50%, čiže 30 tisíc dostaneš v eurách. A tie používáš v ekonomike, pretože tie jednak inflatujú a po druhé ten Bitcoin, tvoje presvedčenie, že bude rásť, takže preto to aj robíš, aby si ho nemusel teraz predať a prísť o ten potenciálny nárast na hodnote. Čiže ľudia si takto založia Bitcoin, voči nemu si požičajú, podobne jak s nehnuteľnosťou, lebo ty rátaš, že sa bude zhodnocovať, je ich málo a tak. A potom vlastne splátiš tú hypotéku. Čiže myslím si, že v deflačnej ekonomike, kde hlavným aktívom monetárnym bude Bitcoin, tak práve takéto formy zaujímavých úverov a úverovania skrz to, že Bitcoin bude ako kolaterál, budú veľmi fungovať. A tam sa znova nájde nejaký voľnotrhový, nejaká voľnotrhová úroková sadzba, pri ktorej to bude dávať zmysel. Nie, takto Bitcoin ako kolaterál čoho? Ak ja fungujem v Bitcoine, platím Bitcoinom a berem si úver v Bitcoine, ako poskytnem Bitcoin ako kolaterál? No ak sa bavíme o čisto Bitcoinovej ekonomike, sa čisto, že neexistuje nič iné. Áno, však to je cieľom akože Bitcoinovej komunity, aby sa všetko dialo v Bitcoine. Neviem, či to cieľom. Za mňa je to určite niečo prospešné a ja som skôr, že môjim cieľom je, aby každý, kto k tomu Bitcoinu chcel sa dostať a mal k nemu prístup, aby k tomu mal prístup, mohol ho používať, aby vedel, aby nebol, aby ten Bitcoin nebol demonizovaný, aby sme mohli my dvaja, keď sa dohodneme, Bitcoin používať. Áno, ale ak sa bavíme o Bitcoine ako kolaterály, tak musíme vždy vyjadrovať Bitcoin voči nejakej inej mene. Hej? Áno. Áno, musíme. Áno. Od toho sme sa chceli odstrihnúť. Mm-hmm. Hej? Čiže potom ďalšia vec je, čo mi, akože, keby som povedal, že mi to nedáva spávať, tak by som klamal. Akože spím dobre, ale vieš, štandardne banka funguje tak, keď poskytuje úvery, že príjme nejaké úložky z toho 90% plus minus, hej, proste poskytne smerom von, nechá si tu nejakú povinnú minimálnu rezervu, ktorú tam musí mať, dá von, potom zase z toho sú nejaké úložky, zase zobere, či takým spôsobom vlastne kreuje peniaze. Bankovým sú frakčných rezerv. Hej, presne tak. Toto by sa dialo aj v čisto bitcoinovom tomto, v nejakej deflačnej a zároveň, keď sa bavíme o úložkách, hej, aká je motivácia ľudí držať úložky v banke a aký by bol úrok, predpokladám, že asi záporný. Úložky máš na mysli, čože bitcoin v banke? Bitcoin v banke, že by som mal, alebo takto, boli by vôbec banky, ako ich poznáme? To je dobrá úvaha.
čo sme videli, alebo čo nám dáva veľmi nejaký pohľad, že ako by to mohlo vyzerať, existovali služby BlockFi, Celsius a podobne, kde ľudia vložili Bitcoin a tá služba im vyplácala zhruba 8% PA na ten ich Bitcoin, v Bitcoine. Čo oni robili na pozadí? Používali ten Bitcoin na ďalšie repožičiavanie, krátkodobejšie úvery a tak ďalej. Tieto služby krachli, pretože boli prepákované, nemali dostatok. Prišiel Ranon Banks, áno. Daj mi môj Bitcoin, sorry, nemám. Nemám. Hej. To znamená, že podľa mňa by sa výrazne prečistil trh takýchto poskytovateľov a týchto custody riešení, že vložím a čakám, čo sa bude diať. A keby, znova by to bola podľa mňa čisto cena kapitálu. Čiže ak by niekto ponúkal príliš veľa, tak veľa ľudí by tam dalo tie peniaze, ale zase je to riziko, lebo kto na opačnej strane mi zaplatí, aby som ja mojim veriteľom vyplatil nech 15% ročne, tak kto mi zaplatí 20% pri požičaní Bitcoinu. Možno taký case bude fungovať, ale myslím si, že ľudia o to viac, tým, že Bitcoin držať u seba je relatívne ľahké, tak není dôvod na to, aby ja som ten môj Bitcoin vkladal do banky a spoliehal sa, že banka sa mi o to postará, keď vlastne, keď to máš na svojom trezore, tak ty máš jediný k tomu kľúče, nikto iný a vlastne tá banka ti zrazu potom nedáva akýkoľvek benefit. Dneska, čo máme v tej slovenskej ekonomike, bohužiaľ, je, že ťa banka alebo štát núti, že musíš mať banku, že už nemôžeš v keši robiť operácie. No, myslím, že aktuálny balíček práve ide opačným smerom. To je v druhý extrém, súhlasím. Ale čo je vlastne tá dystopia, je, že keď ťa donútia mať len digitálne peniaze, ktoré sú kontrolované štátom a keš nebude, a potom ti vedia dať záporné úrokové sadzby, daň z transakcií, tak ty zrazu nemáš kam utiec. A toto je pre mňa to, čo Bitcoin je, to je to riešenie, jedno z tých riešení Bitcoinu, alebo jedno z tých riešení, ktoré Bitcoin ponúka, je práve umožňuje ti dostať peniaze k sebe, kde si ty jediný vlastník toho, nikto iný sa k tomu nedostane, lebo tvoj kľúč máš len ty a ty sa rozhodneš, kam ten Bitcoin pošleš, kedy ho pošleš, koľko ho pošleš a nedá sa to cenzurovať. A to je podľa mňa riešenie, alebo to je podľa mňa vec, ktorá je často podceňovaná, alebo my nezažívame cenzúru našich transakcií, ale keď ti poviem, že posielať peniaze do Hondurasu a zaseknutie v tom bankovom systéme, ktoré trvalo 2 mesiace, alebo že nám zrušila banka účet, lebo posielame veľa peniaz do Hondurasu, ja im dávam faktúry, že ale pozrite sa, že to, ja kupujem stolíky, kávovary, to nás nezaujíma, to je Honduras, bum, bankový účet zavretý behom týždňa. A toto je vlastne tá dystopia, ktorú ten Bitcoin prišiel, že tak máme riešenie, ktoré není náchylné na niečo takéto. A ak jedného dňa niekto bude mať ten problém, tak tu je ten záchranný člen v podobe Bitcoinu. Hej. To je za mňa to. Ako faktom je, že Európska únia je strašne preregulovaná, aj čo sa týka financií. To ako nehovorím, že je to úplne dobre. Mm. Ja zase som za nejakú mieru regulácie, ako nie som vyslovene proti, ale akože čo je veľa, to je veľa. Hej. Mm. Na strane druhej, ako to, čo hovoríš, sú problémy, ktoré sa týkajú, akože v prevažnej väčšine sa týkajú krajín tretieho sveta. Hej, a aktuálne, ale vieš, keď sa povieš na Cyprus 2012-2013, Libanon, čo bola najpokrokovejšia krajina tam Blízkeho východu a dneska im blokujú bankové účty. Stále tretí svet, hej. Tretí svet, no akože verím a dúfam, že sa to nestane tu, ale moja obava je, že jedného dňa to vie prísť aj k nám. Áno, a to je ten vlastne rozdiel medzi nami. Ako, ty to vnímaš ako obavu, ako reálnu hrozbu, ktorá môže nastať. Ja si uvedomujem nejako racionálne, že také riziko môže existovať. Ale považujem ho za veľmi malé. Kapem. V tom ekosystéme, v ktorom teraz žijeme. Diskontuješ ho. Vieš, ono, takto existuje riziko, že ma zajtra, že mi na hlavu padne meteorit. Áno. Ale nepoistujem sa proti. Jasné. Takisto existuje riziko, aké je riziko, že budem v nejakej autohavárii smrteľnej? No veľké. Mm-hmm. Hej, v porovnaní s tým, že mi padne na hlavu meteorit veľké. Aha. Podľa mňa aj o mnoho väčšie ako to, že mi banka zablokuje moje peniaze. Potenciálne, ja to tak vnímam. Hej? A ja teraz nehovorím, že to je pravda univerzálna. Áno, áno. Hovorím, že to je moje vnímanie. Súhlasím. Každý si riadíme riziko tak, ako vnímame pravdepodobnosť, že to riziko nastane. Chápem. A potom volíme nástroje, ktoré sú na to podľa nás vhodné. Mm-hmm. A je to úplne v poriadku. Hej? A teraz znovu sa vrátim takou veľkou okuľkou k tomu, že ako vnímam Bitcoin. Mm-hmm. Hej? Na jednej strane, ako ten potenciálny uchovávač hodnoty, aj keď to je také veľmi pofidérne pri dnešných fluktuáciách. Skrátko bol hľadiska, je to ťažko určiteľné. Skôr z dlhodobého. Ale to je úplne rovnako ako zlato. Tiež je volatilné v krátkodobých horizontoch. Áno, áno, hej? Áno, dlhodobo si vieme zobrať nejaký horizont a vidíme, že plus minus si za to, čo sme si pred 100 rokmi kúpili jednu kávu, za koľko zlata si kúpime tiež jednu kávu, hej, za tú hodnotu zlata. Presne tak. Ale krátkodobo to
to vôbec v tých najinflačnejších obdobiach to vôbec nemusí platiť, že to zlato je ochranou pred infláciou. Nie je to garancia, hej, to je jasné. To je prvá vec. A druhá vec je to, áno, taká nejaká poistka proti tomu, čo hovorí, že môže nastať. Mm-hmm. Keby som žil v Hondurase, mm-hmm, tak asi by som mal úplne iný pohľad na veci. Mm-hmm. Keby som žil úplne v iných podmienkach, ako mm-hmm mám, úplne inak, iný ekonomický, úplne iný politický, sociálny, demografický rámec, mm-hmm, asi mám trošku iný pohľad na veci. V tejto chvíli mám viacej otázok ako odpovedí, mm-hmm, na to, že čo Bitcoin je, čo by mal byť, ako mne, ako človeku vôbec môže pomôcť. Mm-hmm. Hej? Mm-hmm. Aj keď rozmýšľam, lebo... Ako by si riešil napríklad, ale znova, to sú veľmi také tie poistné scenáre, lebo aj poistku vlastne my si ju platíme, nie preto, že ju chceme jedného dňa využiť, ale ideálne nechceme ju využiť, hej? Ale keď nastane to povodne, ktoré boli prednedávnom, tak v tej sa ti tá poistka dosť hodí. A napríklad toto žijem na kopci. To je poistka tvojho charakteru, chápem. A zároveň napríklad, čo utekali Ukrajinci k nám na hranice, tak sú prípady, kde niektorí mali ten Bitcoin a prešli s ním. Tí, čo mali nehnuteľnosti, už ich dneska nemajú. A to je za mňa tá likvidnosť toho a prenositeľnosť toho majetku, že ja si neviem predstaviť a držať majetok v nehnuteľnostiach, pretože za mňa je to veľmi neprenosné, nelikvidné aktívum. To, že je to ako investícia v podobe, viem sa napakovať cez hypotéku, s tým súhlasím, ale mať tam väčšinu svojho majetku, to je za mňa akože no go. Hej? Čiže ja mám to riziko potenciálne, mám asi oveľa vyššie než ty. Čo je úplne v poriadku, je to taká nejaká subjektívnosť, ale mňa zaujíma, že ako ty sa možno poisťuješ voči riziku, keby napríklad ti broker zablokoval účet, lebo medzi tebou a tvojimi peniazmi na investičnom účte, ak rozumiem, je nejaká banka a plus nejaký broker. Čiže keby broker teraz, ja neviem, ide, že skrachuje, alebo blokne ti účty, tak ako si voči tomuto poistený? Dobre, v prvom rade si treba uvedomiť, že sú brokery a sú iní brokery. Hej? Jedni sú regulovaní, iní nie sú regulovaní. Mm-hmm. Pri aktuálnej regulácii platí, že a to je ináč rozdiel medzi brokerom a bankou, za chvíľu sa k tomu dostanem. Broker, on reálne žiadne tvoje peniaze, ani tvoje akcie, tvoje investície nemá. Oni sú uložené u tzv. Depozitára. Okay. Hej? A ten má mandát s tým robiť presne to, čo ty ako... Cez brokera mu povieš. Cez toho brokera povieš. A on musí presne, ten broker musí presne doložiť, že toto chce môj klient, aby si to urobil. Mm-hmm. Sú presne stanovené mechanizmy, ktoré sa aktivujú v prípade, že broker krachne alebo niečo sa udeje. Uh-huh. Samozrejme, vždycky existuje možnosť, že ti to niekto ukradne. Uh-huh. Hej? A aj... Stalo sa to? Deje sa to? Vieš čo, ani moc nie, hej? Uh-huh. Lebo takto reálne, hej? Keď si zoberieš, tak ten ako broker, on nemá tam niekde, že toto je účet Nora Nepelu, to je účet Duškyho Matušku, to je účet neviem koho. On to má na takej proste jednej veľkej kope, takzvaný street name účet, alebo nejaký omnibus, taký nejaký street name účet. Hej? Uh-huh. A tam má, ja neviem, 400 miliónov a teraz, keď tam niekto ukradne z toho peniaze, tak on neukradne Norovi alebo Duškymu, uh-huh, on ukradne z toho nejaký milión. Čiže ukradne jednu štyristotinu. Hej? Uh-huh. Ad jedna sú proti tomu poistení brokery, veľmi často. Ad dva, no ty si to ani nevšimneš reálne, kým niekto neukradne naozaj významnú časť toho brokera, tých peňazí. Si to ani nevšimneš, lebo to budeš brať ako, že je tam nejaký pokles, možno denná volatilita. Hej? Mm-hmm. Čiže to je prvá vec, to je druhá vec. Čiže reálne jediný spôsob, ako ty vieš prísť o peniaze, je, že ich niekto ukradne, mm-hmm, a to je akože trestný čin, akože vždycky, hej, ako sa poistíš proti tomu, že ťa niekto zastrelí tam za stanicou, mm-hmm, hej, vlákovou, nijako, hej. Urobíš zbrojak. ani to neurobíš, hej. Čiže tá pointa je, že iba fraud. Mm-hmm. To sa pri dnešných reguláciách, kde je všetko dohľadateľné, že ak to od začiatku není fraud, tak šanca je, že to bude zdefraudované, je malá. Mm-hmm. Môže sa stať takým nejakým proste social engineeringom, že mm-hmm, niekto získa prístup k tvojmu účtu, vyťahne odtiaľ peniaze, tvoj problém. Hej? Broker už potom vlastne, lebo niekto sa prihlásil tvojimi credentials? Áno, oni s tým nič nemajú. Hej? Áno. To je tvoj problém. Čiže chápam. Ty si to musíš strážiť, ideálne... Dvojfaktorová autentifikácia. To už je security, do toho nechcem, ale... Áno. Čiže tie tvoje peniaze sú tam relatívne bezpečné, mm-hmm, z toho pohľadu, že ak by si aj k ním mal zablokovaný prístup, tak sú, to by musela byť naozaj sprisahanie strašne veľa inštitúcií, mm-hmm, aby to znie, že si broker povie, teraz mu to zoberem. Mm-hmm. Hej?
alebo to bude fraud, alebo to bude atomová vojna, alebo to bude nejaká kataklizmická situácia, kedy otázka, že kde sú moje peniaze, je asi posledné, čo ma bude zaujímať. Uh-huh, uh-huh. Ale sú na to presné procesy, ktoré hovoria, že ak sa toto stane, tak takýto je postup. Tie peniaze tam sú a sú presne identifikovateľné. Uh-huh. To je prvá vec. Banka, keď tie peniaze chcem, tak oni tam reálne sú, ja si ich môžem vybrať. Paradoxne, ako ľudia majú pocit, že v banke sú peniaze bezpečnejšie, ale banka tie peniaze nemá. Ona ich fyzicky, ona ich má 10% z nich možno. Aj to je veľa. Už dávno tieto depozity nie sú, ale iba na toto taká anekdotka, to je presne tak, že moje peniaze v banke, že nie sú ani tvoje, nie sú ani v banke, nie sú to ani peniaze, hej, takže... V skutočnosti z tých peňazí, čo sú aktuálne v obehu, iba 8% má reálnu fyzickú podobu. Áno. Tak hej. Presne, ja som čítal nejakých 7%, že tak možno si čítal nejaký novší článok. Áno, klesá to. Som čítal starší. Čiže vieš, keď sa bavil o tom, že keď už bude všetko digitálne, že sa môže snáď, to už teraz skoro je. Áno, súhlasím. Ty už nemáš tú možnosť, väčšinu času nemáš tú možnosť, aby tie peniaze sú virtuálne. A toto je podľa mňa to nebezpečné, lebo tá virtuálnosť nie je až taký problém, lebo Bitcoin je tiež lebo virtuálny, áno, ak by sa bavil o virtuálnosti, tak ani s Bitcoinom nerobím, lebo však Bitcoin nemá žiadnu fyzickú podobu. Ten môj mentálny a subjektívny problém je v tom, že tú virtuálnosť tých našich štátnych peňazí kontroluje len zo pár ľudí a vlastne tá auditovateľnosť je takmer nulová pre nás, takže ja nedokážem rozhodovať o tom, koľko sa natlačí tých peňazí, čo sa s nimi robí, čo v tej banke sa s mojimi peňazmi robí a keď naozaj k ním potrebujem prístup, tak tá banka mi vie veľmi ľahko katnúť môj účet a prístup. A to sa deje po mnohých krajinách, nielen úplne krajinách tretieho sveta, ale Cyprus nie je úplne tretí svet, by som povedal. Áno, ale bola to špecifická situácia. Ono sa to deje. Sú to anekdotické príbehy, ktoré sú vyťahované ako podpora, že teraz to potrebujem. V skutočnosti drvivá väčšina ľudí, keď sa ich spýtaš, tak im v živote nezablokovali účet. Súhlasím. A za mňa to o tom, že... A v živote nezablokujú. Dúfajme. Áno, byť bitcoinerom a byť akože ponorený v bitcoinovej nore je o tom, že si do istej miery skeptický voči tým centrálnym autoritám, lebo história nám ukazuje, že mnohokrát zlyhali a zlyhávajú a snaží sa to robiť inak a mať nad tým vlastnú kontrolu. To je akože to, čo mňa motivuje v bitcoine, je, že chce mať väčšiu kontrolu nad svojim majetkom a jasné, že teraz nebavím sa o tom, kde bude bitcoin zajtra, čo sa týka ceny, ale dostupnosť k tomu majetku. To je za mňa ten úplne kľúčový, prenositeľnosť a dostupnosť. A to je to, čo mi Bitcoin plní najlepšie. Nič iné vlastne, čo poznám, mi nedáva tú mieru prenositeľnosti, necenzurovateľnosti a dostupnosti. Preto u mňa Bitcoin. Vieš, keď ideme do tých extrémov, mm-hmm. Čo potrebuješ k tomu, aby si mohol zaplatiť Bitcoinom? Kde myslíš konkrétne? Kdekoľvek. Prídeš do reštaurácie, mm-hmm. zaplatíš Bitcoinom, alebo chceš faktúru zaplatiť Bitcoinom, čo k tomu potrebuješ? A dopýtam sa, v biznise, ktorý už akceptuje Bitcoin, či nie? V biznise, ktorý akceptuje Bitcoin. OK. A potrebuješ peňaženku, napríklad na mobile. Dobre. Čiže inými slovami potrebuješ mobil. Potrebuješ keď si tam fyzicky, áno. Potrebuješ ho niekde nabiť. Potrebuješ elektrickú energiu. Uh-huh. Hej. Teraz si predstav, že ak tu si môžeš zo slnka síce urobiť, uh-huh. že nie si odkázaný na nejakého dodávateľa elektrickej energie. Ale si závislý na nejakom dodávateľovi slnečných článkov napríklad. Uh-huh. Alebo už len toho mobilu. Čo keď niekto povie, zakazujeme mobily na Slovensku, nebudeme dovážať. Tak sa sťahujem preč. Rozumiem ti. Kde je tá miera absurdnosti, ktorá už chápem, je absurdná, ktorá ešte nie je. Toto isté, že aplikovať aj na brokera, že ty sa k nemu nedostaneš, keď je mu vypne server. Hej. Chápem. A práve že dostanem, akože áno, to je jedna z tých, ale tie informácie o tom, že čo ja vlastním, sú nie iba u toho brokera. Oni sú na viacerých miestach, hej, sú distribuované. Aspoň že tak. Tá pointa je, kam smerujem je, že všetko, čo tu je, všetko, čo je nové, prichádza s nejakou koncepciou okolo, s nejakými predpokladmi a s nejakým, možno svetonázorom to nazvem. Hej. A ak by sme to takto nerobili, tak sa nikdy nikde neposunieme. Mm-hmm. Faktom ale je, že veľa takýchto nových vecí zakape, ale malá časť ostane v podstate živá aj po 10, 20, 30, 50 rokoch. Uh-huh. To, kde bude Bitcoin, to samozrejme ešte uvidíme, ešte je strašne mladý na to, aby sme vedeli povedať tak alebo onak. Uh-huh. Zatiaľ vieme povedať, že získava hybnosť, získava momentum a získava si nejakú fanúšikovskú základňu. Veľmi bude podľa mňa závisieť aj o to, lebo síce máme Bitcoin a aj sa nejako rozširuje, na druhej strane už aj štáty pristupujú k tomu, že začínajú ako keby kontrovať, hej, svojimi virtuálnymi menami
CBDCs a podobne. Hej. Uh-huh. A kto vie, a takisto reguláciu, zober si Majka, hej, zober si všetko to, čo teraz treba splniť na to, aby človek vôbec mohol robiť s Bitcoinom. Hej. Mohol robiť, vieš, ten Bitcoin sám o sebe, ty si môžeš robiť bez akýchkoľvek regulácií. Toto je, že ak chceš byť veľmi transparentný. A inak, ak chceš rýchlejšie a širšie rozšírenie, potrebuješ to inštitucionalizovať. Pravdepodobne áno. Áno. A na to, aby si to inštitucionalizoval, potrebuješ stanoviť pravidlá tej inštitucionalizácie. Hej? A kto bude stanovať pravidlá inštitucionalizácie? Hej? Inštitúcie, a kto bude, akože, kto stráži strážcov? Hej? A zase sme v takom kruhu. Čiže Chápem. Ono to celé podľa mňa nemá nejakú jednoznačnú odpoveď. Môžeme o tom diskutovať, môžeme sa o tom baviť. Vieš, zober si to, že to, ako ty vystupuješ, je, ty si veľmi ovplyvnený svojimi libertariánskymi názormi. Áno. Hej. Zoberme si krásny vývoj, ako sa spoločnosť vyvíjala. Boli v podstate ešte staré ekonomické testy, proste competitive advantage of nations, tak ďalej. Potom išlo to smerom k nejakej globalizácii a teraz zase smerujeme od tej globalizácie k deglobalizácii viacej. Hej. Možno, že od nejakého systému fungovania, ktorý bol viac o tom jednotlivcovi, sme sa posunuli k tej inštitucionalizácii. Možno do budúcnosti pôjdeme zase k takej, nechcem povedať anarchii úplne, ale k takému viacej liberálno, libertarián, aj keď to je taký strašne škaredý pojem dneska, liberálne. Hej, áno, to už úplne, je veľmi, úplne ako, že to bohužiaľ je už veľmi degradovaný. Hej, ale v podstate to akorát znamená, že každý si proste zodpovedá za to, čo robí sám a každý má právo si robiť, čo chce, hej, v rámci nejakých medzi. Čiže ja ten vývoj nevidím do budúcnosti, aký bude. A možno na konci dňa práve to bude ten Bitcoin, ktorý to všetko spasí. Mm-hmm. Alebo to na konci dňa bude také, že to odíde do zabudnutia ako čokoľvek iné. Hej? Chápem, jasné. A ako som aj povedal, že úspech Bitcoinu veľmi závisí od toho, či bude slúžiť ľuďom, či bude plniť a či bude naozaj dobrým nástrojom. Ak nebude, tak zbytočne ho mať. A možno, či sa nevytvorí v budúcnosti, niekto nepríde s niečím, čo bude lepšie, efektívnejšie, ľahšie rozšíriteľné a možno viacej podporované centrálnymi autoritami, ktoré majú tú moc rýchlo to nasadiť. Ako bol v 2009 euro. Tiež prišlo nariadením a bolo. CBDCs, keď na to narážeš, tak určite bude viac podporované bankami, inštitúciami, lebo majú nad tým väčšiu kontrolu. Áno. Štáty nemajú radi niečo, na čím nemajú kontrolu. To je prirodzené. Čiže čakať od štátov, že budú nadšene šíriť Bitcoin, to nemôžeme. A za mňa tá sila Bitcoinu je v tom, že sa nedá vypnúť, aj keď mnoho štátov by sa chcelo nejak spojiť. Takže nevypnú tú menu. Že štát sa vie, také pekné tiež porekadlo, že you cannot ban Bitcoin, you can only ban yourself from Bitcoin. Čiže nemôžeš zakázať Bitcoin, nemôžeš ho zabanovať, ano, iba ty sám sa zakážeš voči nemu. Čiže on tu s nami zostane a to v akej podobe to uvidíme v tej evolúcii Bitcoinu. A určite tie štáty budú viac tie CBDC stlačiť. A už sa to deje, už naozaj už je 60 štátov, ktoré už sú vo forme, teda vo fáze testingu, pilotu alebo nejakej implementácie. Takže to tu s nami bude. Za mňa ten Bitcoin je jedna z mála vecí, ktorá to vie kontrolovať. Hej, na tej úrovni nevypnutelnosti, necenzurovateľnosti. Lebo tie CBDC sú veľmi ľahko cenzurovateľné. Takže oni budú viac podporované štátmi, jednoznačne. Hej. Ak sa mňa pýtaš, že čo si sa teraz nespýtal, ale ak by si sa náhodou chcel spýtať, že ako ja vidím ten Bitcoin, sa to pýtal, že kde ho vidím o 30 rokov. Áno, áno. Ja skutočne si myslím, že bude tu s nami a bude to doména nejakej skupiny skalných. A nebude to hlavné, prioritné, ktoré sa bude na svete používať. Môžem sa mýliť, hej? Ale to je taký nejaký môj feeling na základe toho, čo sa aktuálne deje a kto reálne má tú moc pretlačiť to. Pretlačiť to. Ono, keď sa bavíme o tom, že už je to inštitucionalizované, tak už to je dôkaz toho, že to už je aktívum, ktoré je dôležité. No či to není naopak, je to inštitucionalizované preto, lebo už je to veľké? Lebo už to nejak vyrástlo. Čiže inštitucionalizácia, reakcia na to, že však akože je tu trhová príležitosť, prečo nie? Áno. Hej? Skôr si myslím, že toto je oportunistický, alebo naozaj je to, že wow, tak toto bude budúcnosť, akože lebo tam, sú v tom inštitúcie. Tam vidíme, hej, lebo sú v tom inštitúcie. Áno. Tá korelácia kauzalita, nevieme, ktorým smerom túto prúdi, s tým súhlasím, hej, že ja si myslím, že je to tiež oportunizmus,
vidia, že nevedia to vypnúť, že to s nami bude, tak poďme z toho niečo vyžmýkať. Hej. A poďme to ponúknuť nejakým veľkým hráčom. A ešte ma zaujíma tak na záver, že čo ty máš ako takú tvoju finančnú poistku? Máš nejakú hotovosť na nejaké prežitie, keby náhodou? Nemusíš hovoriť, že kde, samozrejme, ale že skôr ma zaujíma takéto tvoje, mimo Bitcoinu, že tvoje finančné poistenie, keby napríklad prišlo k nejakému najhoršiemu, že musíte ísť preč a tak ďalej, že či toto máš riešené? No, ja ako Bitcoin nemám vôbec. Áno, nemám žiadnu kryptomenu a do najbližšej budúcnosti ani neplánujem. Okay. Priznám sa bez mučenia a akože... Je tak, ti ospravedlnené, v pohode. Tak máme nejakú cashovú rezervu, čo je na klasickom proste bežnom účte, čo je sporiaci podúčet bežného účtu. Úplne v rámci toho rozmedzia odporúčaného, čo má železná rezerva byť. Všetko ostatné máme nainvestované. Mm-hmm. Hej. Počkaj, cashovú rezervu v rámci účtu znamená, že to hotovosť? Alebo... Hotovosť. Hej. A všetky ostatné peniaze máme nainvestované na kapitálových trhoch. Mm-hmm. Takže aj nehnuteľnosti nejak neriešiš investične? Máme vlastnú a kde akože bývame, žijeme a to je tak všetko. Ako z toho času sme mali jednu na prenájom, ale s tým je viacej roboty, ako je z toho užitku nie. Hej. To ti málo kto povie, kto ti predá nehnuteľnosť. Ono je síce super, že môžem si nakúpiť na páku 20 nehnuteľností a ja som spôsobí ako, hej, ale ako v konečnom dôsledku je to koncentrované riziko, že máš to 1, 2, keď ich nemáš fakt, že 20, máš 1, 2, 3 a dokonca keď máš ešte v jednom meste, tak stačí túto jeden skat, Kaťuša, alebo čo tu chodí teraz kinžal, hej, alebo čokoľvek iné. A tvoj majetok je fuč, hej. Čiže ako paradoxne tie investície na akciových trhoch, človek si neuvedomuje to, že fakt tiež niečo hmotného vlastní. Len to nie je také, že dobre, tak ako dobytu sa môžem ísť nejak prechádzať, môžem tam ísť prespať, keby som už niekde inde nemal kde. Mm-hmm. Hej, ale do ja neviem, fabriky Tesly nemôžem prísť, sorry, ja som akcionár, tu budem teraz 2 hodiny sedieť. Hej, to nemôžem. Ano. Čiže ľudia majú pocit, že to je také virtuálne, no to je v skutočnosti, to není virtuálne, je to úplne rovnako hmotné, tie firmy majú svoj majetok, majú svoje aktíva, častokrát o mnoho hodnotnejšie ako ten tvoj 1, 2, 3, 20 bytov. Mm-hmm. Hej, čiže a čo je... Čo je super, je, že tie peniaze nemáš v slovenskej banke. Mm-hmm. Že keby si, neviem, že teraz tu niečo bolo, stalo sa, potrebuješ odísť, no tak tie peniaze idú s tebou, lebo ty k ním vieš pristúpiť odkiaľkoľvek. Mm-hmm. Čiže taká legislatívna arbitráž trošku, alebo taká diverzifikácia v rámci toho, že nemáš to len túto na jednom území, ale vlastne... No nie, akože, ty to máš niekde u nejakého brokera. Áno. Hej? Ten broker z okolnosti nesídli na Slovensku, málo tých služieb, ktoré sú ponúkané na Slovensku investičné, sú reálne depozitované niekde na Slovensku. Veľmi málo. Väčšinou tí ako kastodiani sú zahraniční, sú to renomované zahraničné inštitúcie. Jasne. Čiže tam tú obavu nejako zásadne nemám. Viem k tomu pristúpiť. Ak mám internet, mám elektrinu, hej, a mám k tomu mobil alebo akýkoľvek počítač, čokoľvek, kde sa viem pripojiť, tak vieš tým disponovať. Viem tým disponovať. Mm-hmm. Hej. Čiže z tohto pohľadu možno som málo diverzifikovaný, ale ja zase hovorím, že ako diverzifikácia je, keď chcem uchovať tú hodnotu, tak je to OK, hej, ak potrebujem z toho vyťahovať. Mm-hmm. Ja z toho nepotrebujem vyťahovať. Čiže, a to je taká možno zmena mindsetu, hej, tak jedno je to, že mám nejaký majetok a chcem, aby sa mi zvyšoval, hej, pozerám, koľko mám na účte a či mi to náhodou neklesá. Mm-hmm. Druhá je takýto, že To preferujem ja, že mám z toho nejaký pravidelný pasívny príjem, ano. A to je ten cash flow, o ktorom sme sa bavili, že to je nejaká vnútorná hodnota, ano. Bez ohľadu na to, čo práve urobí dneska trh. Áno, chápem. Bez ohľadu a tá dividenda je ale určená aj predošlými výsledkami, to ona není fixná v danom roku? No, alebo... väčšinou není fixná, ona je vždy na základe výsledkov, management povie, že deklarujeme dividendu toľko a toľko na akciu. Čiže ty si v rukách managementu vo finále? V princípe áno. Sú spoločnosť, vieš to. Ono to je tak. Hej. Sú spoločnosti, ktoré majú dlhšiu históriu a pravidelnejšiu históriu vyplácania dividend a zakladajú si na tom, že tú dividendu vyplácajú. Uh-huh. A aj keď sa im darí horšie, urobia všetko iné najprv, ako by mali katnúť dividendu. Uh-huh. Stáva sa to, je to samozrejme riziko. Hej. A preto ty potrebuješ spoločnosti, ktoré sú výnosné, majú dlhodobo nejakú maržu a tá dividenda, ktorú vyplácajú, je
primeraná tomu zisku, není vyššia ako zisk, není dlhodobo vyššia ako zisk. To je udržateľné. To není udržateľné. Čiže to sú tie veci, ktoré, áno, samozrejme, neexistuje nič ako obed zadarmo. Si potrebuješ tú analýzu urobiť, domácu úlohu urobiť a stále ideš do rizika. Určite. A preto... Nie je to bezrizikové, tak jak nič. Preto, náš život je jedno trošku veľké riziko. Čiže toto je to, kde mám v podstate ja ten svoj majetok uložený a to je v podstate to. Chápem. No, super. A ešte samozrejme podnikanie, to je tiež niečo, čo generuje. A to je ináč také krásne, hej. Vlastne podnikanie človek málo kedy vníma ako investovanie. No to je s tým veľa roboty, hej. Je to koncentrované riziko, ale najviac faktorov máš pod kontrolou. Súhlasím. A prakticky nekonečný výnos, lebo meníš energiu a čas na peniaze. Čiže to je ako keby ďalšia vec. To si perfektne povedal, lebo takisto ja vnímam, že za mňa tá investícia je podnikanie, pretože investujem svoj čas a pretavujem ju do Bitcoinu, ktorý si potom, alebo do hodnoty, ktorú potom ja uzatváram v Bitcoine, ty v niečom inom, ale z mindsetového hľadiska tá investícia, alebo to podnikanie je investícia pre mňa. A čím lepšie tomu rozumieš, tým vieš viac hodnoty z toho ešte dostať. Takže to máme tiež rovnako. A Noro, myslím, že je veľmi zaujímavá diskusia s tebou. Rád ťa pozvem niekedy znova, až trošku rozobrať. To som čakal, či povieš. Takže dobrá diskusia, ale na budúce ťa už nepozvem. Nie, práve že vôbec. Vieš čo, pre mňa je to veľmi svieže v tom, že aj mňa nútiš sa zamýšľať nad vecami, a ktoré už som dlho možno že s ľuďmi nekomunikoval až do takej hĺbky. Zároveň máš veľmi dobré ekonomické vzdelanie, praktickosť v tých trhoch a veci, ktoré ja nevidím z prvej ruky, napríklad ako funguje presne ten broker, kde máš tie cenné papiere uložené a tak ďalej. Tak to sú za mňa veci, ktoré pre mňa sú veľmi obohacujúce. Takže za mňa to bolo, že super. Teším sa, že sme išli aj trošku do takého kontrovania, že toto tak, ty to máš inak, ja to mám inak. Vôbec nebolo môjim zámerom ťa presvedčiť, že kúp si Bitcoin. Absolútne nie. A tým, že máš viac otázok, možno aktuálne, že odpovedí, to tiež je dobré, lebo potom si vieš tak sám akože nad tým premýšľať a možno si dohľadať info. Takže to je podľa mňa tiež celkom fajn a ja som si to veľmi užil. Tak to ma veľmi teší, ja som si to takisto veľmi užil. Skvelé sa mi diskutovalo, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Díky moc, Noro.